Diskusie pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme. Jednou z hlavných úloh novej vlády, ktorá prišla po voľbách vo februári 2020, bolo skoncovanie s mafiánskym štátom. A táto objednávka bola natoľko silná, že prevrátila na Slovensko všetko na ruby a ten výsledok volieb tomu zodpovedal. Za porážku mafiánskeho štátu, alebo teda za návrat spravodlivosti, elementárnej spravodlivosti do fungovania Slovenska, do veľkej miery zodpovedá minister vnútra a policajný prezident a práve títo dvaja muži sú teraz hostiami pod lampou a to z viacerých dôvodov. Ten hlavný je ten, že za posledné dni a týždne sa dejú dôležité veci v tejto oblasti. Druhý dôvod je, že policajný prezident bol nanovo vymenovaný. A tretí dôvod je ten, že v súvislosti s týmito dvoma pánmi v posledných dňoch vznikla veľká polemika v médiách aj u tých, ktorí prajú porážke mafiánskeho štátu. Tak, prvá otázka bude troška taká širšia na kratučku odpoveď. Keď ste prijímali funkciu, alebo teda rozhodovali ste, že prijmete funkciu jeden aj druhý, očakávali ste, že to bude také ťažké, že sa ocitnete v takom poli rozličných kritík, ako to dnes je, pán minister? Tak ono v takej situácii, keď sa vôbec debatuje o funkcii ministra vnútra po x rokoch toho, čo všetko ľudia na Slovensku mali možnosť vnímať, aj keď nie úplne reálne, tak jak to možno dokážeme vnímať aj dnes a hlavne ja teda z pozície funkcie ministra vnútra, tak samozrejme, že nie všetky veci sa dajú uvedomiť a tie očakávania sú také rôzne. Niektoré veci si človek nepripúšťa, niektoré veci jednoducho si ani nedokáže predstaviť, čo všetko to obnáša. Takže z toho pohľadu boli očakávania, ale musím úprimne povedať, že diametrálne iné, ako je tá realita. Očakávali ste, že to bude trochu ľahšie? No, to ani by som, ja som neočakával, že to bude jednoduché, to v žiadnom prípade a možno práve preto, že som mal osobnú skúsenosť s tým, čo sa dokázalo diať. Ja to tak náschval poviem, čo sa dokázalo diať, lebo naozaj to je o tom, čo všetko teda dokázali. A takže tie očakávania moja neboli o tom, že to bude jednoduché v žiadnom prípade, ale s tým som išiel do toho, že teda ja som človek, ktorý prijímam výzvy a snažím sa naplňať tie ciele, ktoré sme si dali a snažím sa to robiť najlepšie, ako viem. Ale tie očakávania samozrejme sa postupne menia a menili. Očakávali ste väčšiu podporu verejnosti možno? Tak to by bolo veľmi ideálne a možno do určitej miery aj áno. A v niektorých tých veciach, ktoré sa aj za posledné možno týždne, mesiace, alebo to tak periodicky to ide, lebo tých vecí sa deje strašne veľa a za ten rok naozaj, takmer rok, čo už som vo funkcii, tak sa toho naozaj udialo veľmi, veľmi veľa. A či väčšiu podporu, no na toto si tiež treba zvyknúť. Treba si zvyknúť na záujem médií, samozrejme na hodnotenie ľudí, pretože čím sa človek stane známym minimálne mediálne, tak sa ten pohľad mení a je veľmi veľa vecí, ktoré vyžaduje vysvetľovanie a sú veci, ktoré sa nedajú vysvetliť jednou vetou alebo možno ani nie jedným rozhovorom a obnáša to, alebo chcelo by to viac a viac, no ale samozrejme zase chápem, že to nie je celkom reálne. Pán Kovažík? Ja som si myslel, že viem, do čoho idem. Potom som si hovoril, že teda tušil som, do čoho idem, ale reálne ma to zomlelo totálne, ten nástup a ten rozsah tých činností, ktoré tam prišli. Aj ten tlak, ktorý prišiel z hľadiska, ale aj verejnosti, ale aj znútra organizácie, do toho všetky tie veci, ktoré nás sprevádzali, COVID, opatrenia, demonštrácie, do toho tie nešťastné udalosti. No a štandardne obrovské množstvo problémov, ktoré boli dlhodobo neriešené. Finančná spravodajská jednotka
a mnohé iné útvary, ktoré sme dávali do funkčného stavu, tak ja teraz hovorím, že je to veľmi ťažké. A niekedy si vravím, že či som si vôbec zrátal, že do čoho idem. Je to náročné naozaj. No, kým sa dostaneme k tej samotnej podstate, teda o čo tu dnes ide a to, čo vidíme v posledných dňoch a týždňoch, je už naozaj prvá liga toho zápasu. To už nie je sranda, čo sa teraz deje, čo sa týka nastolovania spravodlivosti. Ale kým sa k tomu dostaneme, tak stručne si prejdeme jednotlivé výhrady voči vám dvom. Máte úplne slobodný priestor na to odpovedať, čo len chcete. Tak prvý taký škraloup, po česky by som povedal, na ministerstve vnútra bol ten, keď sa ukázalo, že štátny tajomník pán Kyselica bol súčasne tajným agentom a tým pádom musel odísť. Vyvolalo to takú úplne takú prirodzenú reakciu, že počkajte, títo lepší, títo akože transparentnejší, ktorí tu idú na stoli spravodlivosť, urobili takúto blbosť. Urobili ste takúto blbosť? No, to sme neurobili my. Tak teda keď to mám povedať teraz za osadenstvo, ktoré tu je. A aj mňa samého to prekvapilo a neprekvapilo ma to dobre, teda v pozitívnom slova zmysle, že taká vec sa diala a udiala. A preto tu ani teraz štátny tajomník Kyselica už nie je x mesiacov a bol nahradený niekým iným. Samozrejme, ďalšia otázka s tým spojená bola, že dobre, tak keď sa to prevalilo, no tak hádam, ideme vyvodzovať zodpovednosť nie jak tý predtým. A mnohým ľuďom sa nepáčilo, že pán Kyselica síce odstúpil, čo je fajn, lebo však stane sa chyba a treba odstúpiť, to je fajn, ale zostal poslancom. Je to chyba? Chápem, že je to vnímané ako chyba. Na druhú stranu stále žijeme v krajine, ktorá je demokratická a ja som rád, že stále je demokratická a má aj demokratickým spôsobom zvolené jednak zastupiteľstvo, teda parlament a samozrejme k tomu prislúchajúce výbory a platia nejaké pravidlá, stále platia nejaké pravidlá, čomu som ja rád. A ak chceme tie pravidlá teda dodržiavať, tak samozrejme, že toto je aj agenda pre výbor príslušný parlamentný, aby sa takouto vecou zapodieval. S tým sú spojené samozrejme ďalšie úkony, ktoré s tým súvisia, ako je zbavenie mlčanlivosti a podobné záležitosti. A áno, ja súhlasím s tým, že teda ak využijeme a budú využité všetky tieto veci na to, aby sa to objasnilo, no tak treba potom samozrejme vyvodiť z toho tú reálnu zodpovednosť. Ale najskôr treba zistiť ten reálny stav. No ale keď je stav taký, že o niektorých veciach, kým pán Kyselica nie je zbavený mlčanlivosti, nebol zbavený mlčanlivosti, tak sa asi nie celkom tie relevantné orgány vedia dozvedieť. Kto ho zbavuje mlčanlivosti? No ak pôsobil pre vojenské spravodajstvo, tak to podlieha ministerstvu obrany. Na druhú stranu, samozrejme, minister obrany nemôže zbaviť mlčanlivosti len tak, sám od seba, že by sa rozhodol, že teraz zbavím mlčanlivosti, lebo teda musí to byť pre nejaký, na nejaký podnet. Takže... Dobre, uvidíme. Opýtame sa ministra obrany. Ďalšia vec s tým spojená bola, že práve pán Kyselica si doviedol, alebo bol to on, alebo vy, neviem, na ministerstvo vnútra pani Bilecovú a zase to obrovský rozruch vyvolalo, lebo na východnom Slovensku ľudia hovorili, že oni vedia, čo je zač a tak ďalej. Znova, koho to bolo rozhodnutie a bola to chyba? To bola chyba, áno. To priznávam a som to priznal aj hneď vtedy, keď teda sme sa dozvedeli alebo začal ten mediálny kvázi súboj, že čo je pani, kto je pani Bilecová a prečo by tam mala alebo nemala byť. A teda my sme sa potom veľmi rýchlo s tým aj vysporiadali. Ale áno, toto priznávam, bola to chyba. A priznávam aj to, že to bola nominácia štátneho tajomníka Kyselicu, ktorý teda hovoril, že tá nominácia bude v poriadku. No tak áno, priznávam, bola to chyba. Dobre. Pán Kovažík, s vami je tiež viacero. Sa objavilo teda výčitek, tak skúsim porade. Prvá, ktorá s vami nesúvisí úplne priamo, hoci rodine áno, a to je tá, že vaša manželka v čase, keď Marian Kotleba sa stal županom, zostala na župe pracovať a to sa dáva do kontextu ešte s tým, že na prokuratúre a neviem, kde idú rušiť, alebo neidú, idú odbor boja proti extrémizmu a tak vzniká taká úvaha, že či aj
vašim nominovaním, a teda v kontexte tejto manželky, nebude oslabený boj proti extrémizmu. Tak, vaša reakcia. No, v žiadnom prípade nebude oslabený boj proti extrémizmu. My nemeníme nič na skutkových podstatách trestných činov. Nemeníme na systéme. Ak niečo dneska hovoríme, tak hovoríme o tom, že keď niekto nastrieka nejaký hákový kríž na garáž, tak tam nemá ísť výjazd na KHI, ale má tam ísť výjazd okresného riaditeľstva, pretože to sú prečiny, kde tá sadzba je nízka štandardne. NAKA má robiť to, čo robiť má, čo od nich očakávame, závažné zločiny. To, čo je organizovaná alebo výberovkou vážne veci, to všetko sme presvedčení, že musí zostať na Národnej kriminálnej agentúre. A aj v kontexte toho, že to nadväzuje na terorizmus a zároveň tam chceme nehať aj mechanizmus metodík, ako pracovať s extrémizmom a mať nad tým dozor, pretože tam máme protiteroristickú centrálu, máme tam na to jednotky, ktoré sa tomu rozumejú. Mne je veľmi ľúto, že sa moja manželka prepiera v takomto pohľade. Ona na samosprávnom kraji pracovala za predchádzajúcich dvoch predsedov. Ona nie je ten, kto si vyberá predsedu. To, že ju nevyhodili, neznamená, že bola nejakým spôsobom ako keby naklonená tej novej vlne, ktorá tam prišla. Moja manželka vždycky robila si tiež profesionálne robotu, robila ju na personálnom oddelení. Ten nemá s politikou nič spoločné a vtedy, keď to vyplávalo prvýkrát, tak to vyplávalo deň predtým, ako začalo moratórium na voľby do samosprávneho kraja. A bolo to využité na spojenie mien, ktoré sa tam hodili politicky. Ja nechcem nikdy politizovať. Jednoducho mňa ju vložili do jednej roviny a veľmi sa to hodilo kvôli tomu, že sa blížili voľby. No ale kritici na to povedia, že dobre, ale keď ona bola na personálnom oddelení, tak už sa to aj objavilo, že tým pádom ona robila personálnu politiku, teda vymieňanie ľudí alebo najímanie ľudí v súlade s Kotlebom. To nie je pravda, pretože ten mechanizmus toho, kto si určoval, že kto na akú pozíciu príde, kto bude zamestnaný, ten sa neriešil na personálnom oddelení. To o tom si rozhodoval predseda alebo riaditeľ samosprávneho kraja. A o tom, že kto bude vybratý, na to boli komisie. Personálne oddelenie robilo mzdy a robilo personálne spisy, čiže robilo agentu okolo personálneho. A určite moja manželka nebola tá, ktorá si vyberala riaditeľov odborov alebo sa na tom podielala. A to už nehovorím o vrátnikoch, ktorí tam prišli a podobne. Možno, že ľudia by potrebovali počuť, že či došla s Kotlebom a s týmito ľuďmi do nejakého sporu aspoň. Prišla do sporu viackrát. Boli dokonca niekoľko dní taký ako keby na nože, ale ona prišla do sporu vtedy, keď jednoducho prišla požiadavka, ktorá nebola v súlade so zákonom a moja manželka to urobila v štýle, že napísala na to rozhodnutie svoje stanovisko, je to v rozpore s paragrafom tým a tým a jednoducho tie rozhodnutia sa neurobili a ak by sa boli urobili, boli by sa urobili proti jej vôli. Čiže v tomto smere mali oni so sebou ako keby isté problémy. Na druhej strane je pravda, že vždycky po nejakom období ten vzťah profesionálne fungoval ďalej, pretože ten úradník aj na tom samosprávnom kraji tam od toho, aby držal zákonnosť rozhodnutí, ktoré prechádzajú samosprávnym krajom, aby držal v medziach zákona. Boli v tom čase ľudia na tej župe, ktorí kvôli Kotlebovi odišli? Akože sami to, na schvál? To ja osobne neviem, či odišli Kotlebu s jeho príchodom na župu. To je asi otázka na neho. Ja tam fakt nepoznám tú personálnu politiku, ale je zrejme to tak býva na samosprávnych krajoch, že s príchodom nového predsedu minimálne tá generácia alebo tá línia prvá, ktorá sa automaticky vymieňa bez akéhokoľvek dôvodu, určite bola vymenená. Ale to ja vám k tomu neviem povedať. No, povedzte, lebo vy ste na verejnosti nie až tak známy človek, tak možno je dobre povedať, že kto vlastne ste. Tak vy ste nepadli z neba, vy ste boli v súvislosti s bojom proti korupcii už v súčinnosti s vládou Ivety Radičovej. V čom konkrétne? Ja som v tom čase, takto v 2004. som zakladal odbor boja proti korupcii Stred s jedným mojim kolegom, ktorý sme boli. Predtým my sme slúžili... Na úrade vlády? Nie. Takto, ja to spätne to vraciam. 2004, to je obdobie, kedy som bol policajt. A vtedy odbor vyšetrovania obzvlášť závažnej trestnej činnosti sa pretransformoval do protikorupčného úradu a ja teda do odboru Stred. 2010-2012 som bol v pozícii riaditeľa úradu. Potom som bol, dobre, v úvodzovkách odídený, lebo keď došlo k zmene vlády v tom čase, tak mi bolo oznámené, že teda nie je záujem, aby som ďalej pokračoval v pozícii, ktorej som bol. Odišiel som preč. Ešte raz, to bola aká pozícia? To bol riaditeľ úradu boja proti korupcii. Čiže to bola stále policajná funkcia. Úrad, ten, ktorý vyšetroval a ktorý odhaľoval. Nie, tak... Už celoslovenský? Celoslovenský. 2010-2012 som bol riaditeľom celoslovenského úradu.
Potom som odišiel do zahraničia a v 2013 som odišiel do Washingtonu. A keď som sa vrátil, tak vlastne som sa vrátil do policajného zboru, kde povinnosť ma nejakým spôsobom ustanoviť. Tam možno zase bola odísť do civilu alebo niekde pokračovať. Ja som bol ustanovený na Úrade medzinárodnej policajnej spolupráce a v tom čase som dostal ponuku, aby som išiel nastaviť na národnej úrovni mechanizmus prevencie korupcie, ktorý nemá nič spoločné s vyšetrovaním ako takým. A vtedy som vlastne odišiel na úrad vlády. A potom som pôsobil 2017 až 2020 som pôsobil na úrad. Dobre, a teraz pár otázok k tomu, že byť šéfom Úradu proti korupcii, boja proti korupcii, za Radičovej vlády, potom prichádza vláda Roberta Fica číslo neviem koľko, dva. A vy ste sa stali pridelencom v Amerike. Teraz, pre mnohých ľudí sa zdá, že byť pridelencom v Amerike je lukratívna vec, lebo asi je tam vyšší plát a žijem predsa len vo Washingtone a proste tak. Pre iných, ktorými, ja som sa rozprával aj s takými, pre iných je to, že naopak, že keď ty si šéf odbora boja proti korupcii alebo úradu a staneš sa nejakým pridelencom, že to je vlastne poníženie. Vy ste to vnímali ako? Pozrite sa, ja som bol v 2012 roku rozhodnutý, že odchádzam. Z polície? Z polície, hej. Ja som bol v podstate nastavený. V tom čase bola štandardná prax, že riaditeľ úradu boja proti korupcii, ktorý mal prehľad o celej tej scéne a mal informácie, sa striedal s novou vládou. Čo sa aj stalo? Mne teda, ja som to už povedal, mne bolo oznámené, že nebudem pokračovať ďalej vo funkcii riaditeľa úradu. A ja už som sa snažil niekedy 8 rokov dozadu prihlásiť do výberového konania na miesto pridelenca. Ešte v tom čase to bolo v Srbsku. Keď som odchádzal z pozície úradu, tak mi bolo povedané, že ak neodídem do civilu, že je tu možnosť, že by som mohol byť vyslaný vonku. Čo pre mňa zase znamenalo, že si idem urobiť to čo som, po čom som aj trošku túžil, že by som to chcel vyskúšať v tom živote. Pretože máte... Tým, a čo je neprirodzené, keď teda skočím do toho, lebo však v tej kariére aj mnohí, aj vo vojenskej oblasti, samozrejme je prirodzené, aj generáli končia ako pridelenci obrany a je úplne jedno za akej vlády, pretože... Končia, je to také, ale že už je to taký dôchodok, je? Ale je to, no nie, pre mnohých nie. No, je to také prirodzené, akože tak, áno, väčšinou je to taký, že záver kariéry, ale tak v tomto prípade, pardon, ja som ti do toho skočil, ale v tomto prípade to bolo presne o tom, že Kaliňák budal niekomu na výber a povedal, tak jednoducho s tebou nerátam na tejto výkonnej pozícii, ktorá je, lebo nechcem tátu, tak si výber. Buď skončíš kariéru a teraz si zoberte, že ten človek si buduje svoju kariéru niekoľko rokov a teraz prečo by mal zrazu, tak jasne, využijem aj to, keď môžem ísť trebárs na pozíciu policajného pridelenca. Dobre, ale... aj to profesionálny postup, ja som sa veľmi veľa naučil v diplomácii a aj v tom medzinárodnom rozhľade. No, k tomu jedna nepríjemná otázka. V roku 1968, keď sme ešte teda viacerí z nás možno ani nežili, tu bolo to Pražské jaro, na čele ktorého bol Alexander Dubček. Potom ho prišli Rusi, prišla normalizácia, prišiel Husák a tohto najpopulárnejšieho politika vtedy úplne ponížili, najprv ho dali za predsedu parlamentu a potom mu ponúkli, že môžeš byť veľvyslanec v Turecku, myslím. A on to zobral. Teraz skúsme sa do toho vžiť, že sú tu ľudia, ktorí bojovali za tú slobodnejšiu krajinu, za nejakú ľudskejšiu tvár toho režimu a tak. Tí boli buď pozatváraní, alebo povyhadzovaní, alebo proste tak. Boli normalizačné previerky, oni skončili v zamestnaniach bežných. A ten, za ktorého oni bojovali, si s tým režimom dohodol, že zoberiem od vás ešte aj veľvyslanca. A pre tých ľudí, pre tých, ktorí to mali ťažké, to bola zrada. Tak ako tak... Ja tu prídem o zamestnanie a on ide byť veľvyslanec toho režimu. Pre niektorých je toto od vás také podobné, že od Ficovho režimu, ktorý sa neskôr ukázal, aký je, ste prijali ako keby veľvyslanec tu. Áno, je to otázka na pána prezidenta, ale ja celkom nie to vnímam tak isto, aj keď chápem tú paralelu, ale my sa tu bavíme v tomto zmysle, to je politika a bola politika. A tu sa bavíme o profesionálnej kariére príslušníka policajného zboru. Čiže nie, pre mňa nie celkom je to otázka tá istá, alebo to isté vysvetlenie, lebo áno, chápem, v tej politike
je to do určitej miery, a chápem aj ten postoj tých ľudí, že to môžu vnímať ako ťažko. Ťažko, áno. Ale v tom profesionálnom živote, keď ten policajt alebo vojak, alebo teda naozaj tí, čo sú v tom služobnom pomere, bavíme sa o hasičoch, ktorí teraz budujú si kariéru a mali by v nejakom, pretože sú vedúci funkcionári a teraz príde niekto a povie, no vieš čo, s tebou už nerátam, ty choď preč z akéhokoľvek dôvodu. No a teraz si povie, tak ja kvôli tomu to mám skončiť v civile, tú svoju kariéru, všetky tie roky a to všetko mám zahodiť. A mi povie, ale môžeš ísť preč, ale tak choď tam. No tak nevždy je to chápané a ja to tak nevidím ako vždy. Nejaký kompromis. Áno. No, bol to kompromis, či nebol? No kompromis. Pozrite sa, ja som vždy žil z policajného platu. Mám rodinu a ja platím hypotéky a celý život platím hypotéky, čiže ja musím trošku zvažovať aj tú svoju osobnú a rodinnú potrebu, ktorú tam mám. Treba povedať, že policajný pridelenec to je radový diplomát typu prvý tajomník z pravidla, ktorý začína, ktorý ide pracovať vonku. To nie je repre funkcia, ktorá je založená na tom, že idete sa stretávať. Ale sú medzi tým schodsková, networking a všetko, čo s tým súvisí. Ja musím povedať, že napríklad dneska veľa vecí čerpám z toho, čo som videl vonku. Hej? A rozprával som sa s ľuďmi, mám mnoho vzťahov, viem pracovať s materiálmi, mnoho z vecí, ktoré som tam vnímal, tak keď som tam prišiel, som nerozumel, ako je to možné. Hej? To je otázka vyberania pokut, správanie policajtov na mieste, dôveryhodnosť tých policajtov medzi tými občanmi. A som sa na to pozeral, že ako sa takýto vzťah môže vybudovať. A dneska, keď som sa vrátil naspäť a nastavujem podmienky, tak si hovorím, presne toto my tu potrebujeme dostať. My jednoducho musíme prerobiť ten systém na to, že od sankčného mechanizmu, kde ideme, riešime iba pokuty, sa chceme dostať do pozície pomáhať a chrániť, čo táto spoločnosť nepochybne potrebuje. A ja ešte, keď môžem doplniť, lebo to doplním zase na svojom vlastnom príklade, ja som bol za tiež radičovej vlády, som bol riaditeľom vojenskej spravodajskej služby. Keď to všetko dopadlo tak, ako to dopadlo a vlastne ešte predtým za Ficovej vlády, tak som bol vyslaný do Kosova. A bol som vyslaný do Kosova... Čiže ako nejaký pridelenec alebo niečo také? Ako do medzinárodných štruktúr a bol som vyslaný ľuďmi, ktorí boli, nechcem ich tu menovať, ale teda v tej ich garnitúre. Na vtedajších vysokých pozíciách. Čiže to, keby sme to mali brať, ako to tiež by dnes mohlo byť považované za... Teda, prečo ste to zobrali? Prečo som to zobral, no ale tak jednoducho... A potom, na základe toho, že som bol v Kosove, tak som sa stal aj potom riaditeľom služby za radičovej vlády. My máme naozaj okolo stovky policajtov vonku na rôznych úrovniach, ktorí sú vonku a plnia si tie činnosti. A prierezovo niekoľko rokov. Čiže to akože očakávanie časti ľudí, že... Keď príde takáto zmena k horšiemu, podľa tých ľudí, k veľmi horšiemu, tak ako keby ľudia so svedomím by mali to odmietnúť až po takú mieru, že nechcú s tým mať nič spoločné. Toto pre políciu a tieto funkcie až tak neplatí? No áno, len treba rozlišovať, že teraz, lebo ak by sme toto brali do úvahy, toto, čo si povieme, a že pre väčšinu ľudí by to malo byť až do takej miery, že si poviem, že týmto nechcem ani spoločné. Ani len zamestnanie? Ani len zamestnanie. No tak potom všetci tí, ktorí do 2020. dovolie robili v štátnej správe na rôznych riadiacich, tak mali odísť. Lebo sa s tým tiež nemohli stotožniť. A tá cesta v rôznych tých inštitúciách. Ale sú to úradníci, profesionáli, mnohí z nich. Ja teraz nejdem, samozrejme, všade nájdeme aj takých, ktorí teda naozaj možno, nechcem to teraz dehonestovať, že spolupracovali, alebo áno, len ak by sme to brali ad absurdum v celom globále, tak je to jednoducho, všetci tí úradníci dneska podľa tohto vysvetlenia by mali naozaj si povedať, aha, tak ja som tam tiež fungoval, no tak mali odísť. Dobre, potom je ešte jedna, ktorá aj mňa, v tomto ja nemám až taký problém s tým americkým, ja to nepovažujem za veľmi lukratívnu vec, lebo to ľudia sa pozerajú zrejme podľa platu, ale áno. To nie je dôležitá vec. Ale to, čo mňa zaujíma, čo poviete, je, že ste boli ako keby vedúcim úradu boja proti korupcii na úrade vlády. To prevencie korupcie. Prevencie korupcie na úrade vlády v roku 2017. 17. A to mi príde až komické naozaj, že počkaj, tak za toho obdobia, keď tá korupcia bola že najhoršia a teraz to vidíme, však vy to odhalujete. Vy, no, teda vyšetrovatelia, ale vy ste im rozviazali ruky. Takže v tom období, keď
všetci sme o tom písali, celá opozícia to vedela, kričal. To bol ten hlavný spor, že to je korupčná vláda, že uniesla krajinu. Tak v tom období byť na úrade vlády v centre toho, zodpovedný za boj proti korupcii, je také, že až komické pre mňa. Ale to je preto, a ja to dlhodobo sa snažím vysvetľovať spoločnosti, že prevencia korupcie je nastavovanie pravidiel protikorupčných spoločností. A u nás tomu nikto nerozumie. Všetci si myslia, že prevencia korupcie to je zatváranie ľudí. Alebo boj s korupciou je zatváranie ľudí a to je len špička ľadovca. Tí, ktorí vyvočia zradu, tak to by mala polícia stíhať a to robí. To, čo musí nám fungovať, ak tu chceme, a robia to všetky západné štáty, tlačí nás do toho OECD a aj Európska komisia, že my tu musíme mať nastavené mechanizmy riadenia rizik. My musíme vedieť, kde máme problém a k tomu musíme urobiť legislatívne a iné normy. A toto je úloha vlády. My sme vytvorili tam projekt spolupráce s OECD. Ideme do veľkého projektu, alebo úrad vlády dneska ide do veľkého projektu. Zároveň sme tam vytvárali ten mechanizmus hľadania problémov v štáte tak, aby, a nastavať k nemu opravné prostriedky. A nikto nekritizuje, a možno je to škoda, že to nikto nevidel, ale tam dneska sa treba pozrieť na rozhodnutia vlády, ktoré boli prijaté predtým a treba sa pozrieť, čo v tých rozhodnutiach je napísané. A kritizujme obsah tých rozhodnutí, nekritizujme, kde boli tie rozhodnutia prijaté. Čiže ak tam nájdete bod, že to treba... oslaboval boj proti korupcii? Nie, no taký, ale napríklad preukazovanie podu majetku. Čiže dlhodobo neboli sme schopní tu prijať zákon, ktorý bol efektívny. V tom materiáli máte, kto je za to zodpovedný, dokedy si má predložiť návrh novely zákona. A takýchto bodov v uzneseniach vlády a v stratégiách nájdete tu. To nie je jednoduché urobiť takéto strategické materiály, lebo oni musia prejsť celým tým procesom vládnym, ale potom sú to záväzné úlohy pre ministerstva. Ak to nebudeme robiť, tak jednoducho budeme mať problém. Tu ja ešte chcem na dovysvetlenie toho, že tu trošku vzniká taký problém z nedorozumenia, že veľa ľudí to vníma, že teda, lebo oni to aj zle pomenujú, že to bol úrad boja proti korupcii, ale nebol. To bola prevencia, tak ako to bolo povedané. Teda. A ten úrad nebol vyšetrovacím orgánom, nebol ani orgánom činným v trestnom konaní, ktorý by mohol konať, alebo ktorý by bol adresátom mnohých tých podaní, že teraz tu sa deje a riešte to. Ten úrad mal kompetencii, tak ako povedal, vypracovávať rôzne strategické materiály, dokumenty a tak ďalej, tú legislatívu pripravovať, ale nie vyšetrovať. To vyšetrovanie bolo na polícii a tá polícia bola taká, aká bola a to dnes sa ukazuje, že aká bola, keď mnohí z nich sú väzobnosti. Jeden praktický príklad a úplne kratučko. Zákon o ochrane oznamovateľov, ktorý bol prijatý, naozaj bol robený s NGO sektorom, komisiou odbornou, bol prijatý, prešiel. Dneska je neobsadený, to ja nehovorím, že ale ten spôsob výberu je možno tak, ako sme ho striktne nastavili, aby sme politické akékoľvek vplyvy z toho dali von, tak možno dneska bráni tomu, aby bol ten nový predseda vymenovaný. Ale s tým sa bude musieť Národná rada vysporiadať a my tu chceme mať niekoho, kto to bude chrániť a potrebujeme tu mať aj ochranu verejného záujmu nastavenú. Rozumiem, čo ste vysvetlili. Vysvetlili ste, že vy ste nemali na starosti boj proti korupcii, lebo ten mal na starosti polícia, ktorá na to kašľala, naopak bola toho súčasťou. Vy ste mali na starosti legislatívu a rôzne opatrenia, ktoré by pri ich aplikácii mohli pomôcť. Ano. Ale to nijako neznižuje tú otázku, že no ale tak buď som, že najprv poviem, čo si ja myslím. Ja si myslím, že oni vás použili na to, že aby vyzerali krajšie, než sú. Lebo však máme tu toho Kovažíka, ktorý proti korupcii vypracuje všelijaké materiály, tak my sme vlastne, čo nás obviňujete, že my sme únoscovia štátu, však máme tam takýchto ľudí. Ale v skutočnosti robili ten únos štátu bez ohľadu na vaše materiály. A teda tá otázka je, že a vy ste neboli naivní? A ja som nebol naivný, veď ja som vedel, čo idem a ja som aj vedel. Čo ma prekvapilo, bola rýchlosť, ako som bol postavený pred kamery. Ale reálne my sme tam robili výkon, my sme tam urobili kopu roboty sme urobili na tom úrade vlády. Ale tá robota sa realizovala v praxi? Ale 6 ľudí na odbore prevencie korupcie nemôže nastaviť legislatívu, ktorú má v pôsobnosti. Ale aj tú, čo ste nastavili. Tú, čo sme, no dobre, máme zákon o ochrane oznamovateľov. Ten zákon v praxi už dneska funguje, reálne funguje. To, čo nemáme úrad, ktorý je súčasťou tej jednej kapitoly v tom zákone, ale za to už nemôže odbor prevencie korupcie, pretože jeho kompetencie siahajú na to, aby pripravil legislatívny materiál to do vlády. Je to veľmi podobné, ja to len poviem, keď som sa ja stal aj ministrom a som sa začal zúčastňovať niektorých tých, lebo ja som aj predseda rady pre prevenciu kriminality a
xenofóbie a iných foriem protispoločenskej činnosti a tak ďalej a tak ďalej. A zrazu som sa dozvedel, že to je prvý krát, kedy sa tam niekto objavil, ktorý môže tomu dať aj ten podnet teda naozaj z tej strechy. A zrazu som sa dozvedel, že veľa vecí, ktoré sa tie aj mimovládne organizácie za tie roky snažili presadiť, ktoré tak sa to jednoducho nedarilo. Ale robili to. Ale nedarilo sa to. Čiže niekedy naozaj tam aj tá, že musí tam byť aj tá súhra toho, že to musí zapadnúť jednotlivé tie kolieska a že tam musí byť aj tá podpora. Keď tam tá podpora nie je, môže sa ten úradník, ja to v tomto a nechcem nahnevať. Môže sa nahnevať a ísť. Koľko to, ja sa pýtam stále, koľko tých ľudí to tak urobilo, že si povedalo a vedeli, že sú na rôznych úradoch a že teda dejú sa tam veci, však o tých veciach sa šúškalo a vedelo, či menej alebo viac. No ale koľko z tých ľudí to urobilo? Že sa nahnevali a odišli. Málo. Málo. No ale to sú hrdinovia. Sú a ja ich nespochybňujem, že nie sú. No a to je presne tá vec, že rozumiete, že my, ja si vôbec nemyslím, že ste boli súčasťou korupcie, ani si nemyslím, že ste mali zlý úmysel alebo niečo. Iba si myslím, že v takom období slovenskej demokracie, ktorú sme zažívali posledné 4 roky, 5 rokov a potom ešte vlastne 12 rokov, v ktorej sa korupcia stala zmyslom tej krajiny, zmyslom tých, čo tu vládli, tak v tomto období byť na úrade vlády zodpovedný za boj proti korupcii je... Rozumiete tomu, že mi je to smiešné? Ja rozumiem aj tomu významu, ktorý popisujete. To, čo ja hovorím, je, že môže si Slovenská republika dovoliť 3 roky nerobiť vôbec nič. Ja keď som tam prišiel, tak som našiel akčný plán boja proti korupcii, ktorý mal 100 strán a z toho akčného plánu, keď prišlo vyhodnotenie od ministerstiev, som si počiarkoval, čo zmysluplné tie ministerstva urobili za to obdobie. A počiarkol som si jednu vetu, Ak ja budem dávať do akčných plánov dôsledne dodržiavať zákon o predbežnej finančnej kontrole a termín si dám priebežne, no tak ja mám krásnu úlohu, ktorú vždycky na konci roka odpočtujem. To my sme nerobili. Treba, naozaj, ja by som bol veľmi rád, aby niekto, kto tomu rozumie, si zobral tie materiály, pozrel sa na obsah a povedal, či sme sa flákali alebo neflákali. Lebo Ja to doplním a treba napríklad, to je to, čo aj bolo povedané, že veľmi veľa vecí sa hrnulo ako keby tou radlicou, že však nikoho to nezaujímalo a treba si uvedomiť, že my sme boli aj viazaní rôznymi smernicami Európskej únie. A napríklad tu už bola spomenutá finančná spravodajská jednotka, ktorá predtým akože také nechcené dieťa, ale tam sú aj záväzky voči zahraničiu a keby neboli niektoré tie materiály spracované, trebárs, koncepčné, no tak my dneska by sme mali obrovský prúser. A ten prúser, ja nehovorím, že sme ho zariadili my. Ten prúser zariadil niekto iný, ktorý sa tomu nevenoval roky dozadu. Niekto musel vytvoriť. Ako my musíme, Slovenská republika si musí plniť medzinárodné záväzky, ale musí ich plniť zmysluplne. Nemôže ich plniť len formálne, že sa budeme tváriť. Dobre, ale aby ste rozumeli tej kritike, že čím je ona motivovaná. Tá kritika je motivovaná podľa mňa takto, u tých, ktorí to myslia dobre. U tých, ktorí sú reprezentantmi toho bývalého režimu, je to všetko myslené zle a to, o tom sa nerozprávame. Ale u tých, čo to myslia dobre, je to motivované takto, že keďže ten nepriateľ spravodlivosti je strašne silný ešte stále, tak poraziť ho a urobiť zo Slovenska normálnu krajinu vyžaduje často aj to hrdinstvo. Lebo to není tak, že oni sa vzdajú len tak. To je, že to bude strašný tlak na vás, na každého. Však to asi už žijete niekoľko mesiacov. A tá kritika spočíva v tom, že no počkaj, tak keď sa šéfom polície stane človek takto, v úvodzovkách, buď naivný, že bol na úrade vlády za Fica a myslel si, že pomôže boju proti korupcii, alebo ak nie naivný, tak akože karieristicky, lebo potrebuje nejakú funkciu, alebo ani to, ale proste nejaký taký iba, že slabý, no tak potom sa ten boj, alebo je menšia pravdepodobnosť, že ten boj sa dovedie k nejakému víťazstvu, ktorým víťazstvom je normálna krajina. To je tá motivácia tých ľudí, že neviem, či vám veria, že keď takto ste postupovali, že či budete dostatočne pevný človek na ten boj, ktorý je tu pred nami. Pozrite sa, keď som sa vrátil z Ameriky, ja som sa nedostal na žiadnu výkonnú pozíciu z pohľadu toho, že jednoducho tá cesta pre mňa neviedla.
Ak som chcel niečo urobiť a ja ale som... Ale nie pre teba, ale pre nich, ktorí nechceli, aby si bol v tej výkonnej funkcii. Spájať mňa, dať mi funkciu riaditeľa, na ký proste to sa nezlučovalo mňa, aby som tam robil politiku, ktorú ja som vždycky robil. Ja som na úrade boja proti korupcii, naozaj my sme robili veľké kauzy. Platinové sitka, otvárali sme... Za radičovej vlády. My sme robili, nástenku sme urobili. Čiže my sme sa netvárili, že toto áno, toto nie. My sme išli všetky kauzy, ktoré prichádzali. Keď som sa vrátil, tá ponuka bola ísť, choď to nastaviť, čo bola pre mňa istým spôsobom výzva. A naviac treba možno poslednú vec k tomu povedať, že cesta z policajného zboru je jednosmerná. Ako náhle ja dám žiadosť, že odchádzam do civilu, cesta späť nevedie, lebo ten zákon o štátnej službe príslušníka policajného zboru a tých ďalších je nastavený tak, že odídete z tej reťaze toho sociálneho zabezpečenia a vraciate sa do nových podmienok. Čiže keď prerušíte službu na jeden deň a znovu nastúpite do policajného zboru, idete za úplne iných podmienok, ako z nej odchádzate. Čiže ak by som bol vtedy 2017 povedal, že áno, toto sa nezlučuje so mňou, tak dneska tu nesedíme. Ja by som už proste bol v civile a bol by som si riešil, možno niekde by som pracoval pre súkromnú sféru. Ja to chcem aj z toho druhého pohľadu tiež povedať, že teraz prišla situácia, kedy generál Lučanský sa rozhodol, že odíde z policajného zboru a teraz bolo treba riešiť policajného prezidenta. Ak by som, ja teraz zoberme teoreticky situáciu, ktorá teda keby pán Kovažik už bol mimo, odišiel by teda v súlade s predstavou niektorých tých ľudí, alebo že teda mal to urobiť. Tak teraz ja by som si mal koho vybrať. Tiež v súvislosti s tou predstavou by som si mal vybrať niekoho zo súčasného alebo vtedajšieho, keď sa pán Lučanský rozhodol, ktorí pracovali v polícii. Ale samozrejme, že na základe zákonov, kritérií, kariérneho rastu a všetkého, to zase neboli ľudia, ktorých by som ja mohol ukázať prstom, že ty a poď robiť policajného prezidenta, alebo samozrejme to je funkcia, ktorá si vyžaduje aj nejaké skúsenosti, penzum informácií, vzdelanie a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz koho by som tam vybral? Vybral by som tam možno niekoho z tých, ktorí sú dnes väzobne stíhaní? To by bolo čo? Ja som bol, a poviem to teraz veľmi úprimne a na rovinu, ja som bol rád, že som mohol si vybrať, a ja netvrdím, ani som to nikdy nepovedal, že to bolo, že všetko je ideálne, nič nie je, ani ja som není ideálny, nikto z nás nie je ideálny, ale v tomto zmysle to bolo pre mňa dobré riešenie, pretože som vybral človeka, ktorý bol de facto v tom období, ktoré bolo to najakútnejšie, že sa diali tie zlé veci v rámci policajného zboru, bol mimo policajného zboru, ale stále bol policajt, držiteľ bezpečnostnej previerky. To je veľmi dôležité si povedať a na stupeň prísne tajné. A čiže bol pre mňa použiteľný v tomto zmysle, že teraz môžem v podstate človeka, ktorý nebol z tej garnitúry polície, ktorá bola za tie posledné roky v tých funkciách, ktoré boli hrubo zneužívané pre rôzne veci. To je úplne zaujímavé, lebo na to by zase kritici povedali asi toto, že počkajte, to chcete povedať, že v slovenskej polícii, v ktorej pracuje neviem koľko veľa tisícov ľudí a na vrcholových pozíciách tiež nie jeden, dvaja, ale desiatky, nie je žiaden, teraz to poviem tak, že taký ostrý hoch, ktorý proste rozlišoval medzi Ficom a ďalšími, určite nezobral žiadnu funkciu a je taký akože určite jasný? Určite áno, len systém tak, ako bol nastavený, aj kariérny poriadok, aj všetky ostatné veci, aj zákon, to, čo bolo aj spomenuté. A boli aj, a sú aj v civile, aj tí, ktorí odišli. Áno, sú tam absolút, aj sú slušní, aj sú múdri, aj sú vzdelaní určite tí ľudia, aj šikovní. No, na jednu stranu, poviem to úprimne, samozrejme nie je v mojich silách, aby som všetkých poznal osobne. Čiže je veľmi veľa, a to naozaj hovorím úprimne, je veľmi veľa takých, ktorí sa postavili proti a sú preč, ne? Presne tak, ale aj veľa takých, ktorí na druhú stranu si povedia, ja by som bol vhodný kandidát na policajného prezidenta, no ale potom zistím, že celkom by to tak nebolo, lebo vždy, viete, niektorí aj ľudia presadzujú toho, ten by bol dobrý, ale v konečnom dôsledku by dobrý nebol. Čiže naozaj to rozhodovanie nie je jednoduché a nie je to ani jednoduché povedať iba tak, že áno, ty by si bol dobrý policajný prezident. Dobre, ešte jedna otázka k tomu, ktorá sa znova objavila teraz a vytiahol ju Jozef Šátek, a to je nejaký detektor lži, ktorým ste údajne neprešli za jeho pôsobenia. Vy ste boli vtedy asi jeho podriadení? Alebo... Ja som bol vtedy, to bol 2004, kedy sme zakladali ten odbor boja proti korupcii, ktorý som spomínal. A on bol váš nadriadený? On bol vtedy riaditeľ úradu. Dobre, ktorý hovorí, že proste, keďže ste neprešli detektorom ži, no tak ste sa nemali stať policajným prezidentom. No tak reakcia?
No, 2004 som bol na detektore a detektorom som prešiel. Detektor je utajovanou skutočnosťou, čiže jej výstupy dostal do ruky riaditeľ úradu, ktorý sa rozhodoval, čo ďalej. Ja som sa neoboznámil s tým záznamom. Ja ani nemám informáciu, že by som neprešiel. Ani sme nemali žiadny rozhovor. A dlhodobo sme s pánom Šatekom vychádzali veľmi dobre. A keď som bol vo funkcii riaditeľa úradu, tak sme mali výsledky, kde sme stále vychádzali dobre. Po 16 rokoch sa dozviem teda, že a ťažko sa brániť proti takémuto obvineniu, že som niekde 16 rokov dozadu bol na nejakom detektore a ja mám sa teraz obhajovať za niečo, čo som neurobil. A kde je výsledok detektoru z hľadiska jej vypovedacej hodnoty? Dneska reálne detektory máme nastavené na to, aby pôsobili aj preventívne dovnútra a do istej miery robia... Ale používajú sa aj v policii. Ale áno, samozrejme, aj sa budú používať a my to chceme, a tak, jak sme aj deklarovali aj v programovom vyhlásení vlády, že samozrejme sa budú používať aj pri kľúčových nomináciách. A aj sám pán prezident povedal, nemá problém absolútne kedykoľvek sa podrobiť vyšetreniu na poligrafe. Ale k tomu pánovi Šatekovi, to je presne to, čo tu odznelo. Viete, keď on bol nadriadený a vtedy teda, ak tam boli nejaké zistenia z toho detektora, ktoré zakladali nejakým spôsobom, že nejakú pochybnosť, tak mal vyriešiť on. On mal na to personálnu právomoc, aby ju vyriešil. Ale keď ďalej robil s človekom x rokov a fungovali, no tak potom je to také, ako prepáčte, pre mňa to pôsobí také, že teda ani tak, ani tak. No lebo to je vážna vec, lebo zase pred verejnosťou, ktorá nevie, o čom bol ten detektor, áno, nevie nič takéto. To je také, že poviem niečo a poviem A a nepoviem B. Ja hovorím to B, že ak pán Šatek vtedy mal teda podľa toho, čo on povedal, nejaký argument v rukách, že teda neprešiel detektorom, no tak ho nemal ďalej nechať vo funkcii. On vám tedy nič nepovedal? Nie. My sme sa o tom vôbec nerozprávali a ja mám dokazovať niečo, čo som neurobil. Akože prepáčte, túto veci, ktoré ja skôr to položím do roviny, že policajt, ktorý ide na detektor, tam ide s tým, že prehlasuje, že ide dobrovoľne. Tam ten detektor, neviem, kto si to zažil, ale tí, čo si ho zažili, si asi k tomu sa vedia vyjadriť. Tam ho vyzlečú do naha, riešia ho, kde všade, čo, na čo si má spomenúť a je nejaký záver z toho detektoru. A teraz tento materiál, ktorý sa dá krásne používať ako kompromateriál na toho človeka, napriek tomu, že je utajovanou skutočnosťou, nemá sa s ním nikto oboznamovať, je to predmetom aj služobného tajomstva, tak niekto vytiahne v čase rozhodovania o policajnom prezidentovi, tak toho predhodí ľuďom a povie, a teraz sa bráň, ak sa chceš hrať, tak si povedz, čo si tam riešil na tom detektore. Tak my tu vytvárame nejaký mechanizmus kompromateriálu a ale možno... je to absolútne neférové, naozaj z toho, pre mňa, z toho pohľadu, že ak mal on, lebo iné by bolo, keby vedel o nejakej skutočne... Vyhodil by ho a teraz, a potom by sa vrátil, tak OK, dajme tomu, ale on mal tú právomoc, ak teda tie zistenia naozaj boli také, že lebo väčšinou teda keby neprešiel, tak by mal prísť o bezpečnostnú previerku, ak tam boli také zistenia. No a tak to mal vyriešiť. Naozaj on bol ten, ktorý to vyriešiť bez problémov mohol a mal. Ale čo teraz rozpráva po x rokoch, viete, to je taký absolútny, akože neférový alibizmus a nechcem povedať ničo. Dobre? A ja viem, že sa na mňa zbierali materiály, hľadali sa na mňa nájsť niečo, čím by ma mohli kompromitovať. Dneska je taká doba, proste, čo mám k tomu povedať? Môžem jednu vec k tomu povedať. Ja som to povedal aj pánovi ministrovi. Ja som ochotný, a dokonca ja s tým predpokladám, že pôjdem na detektor, lebo v programovom vyhlásení vlády to tam je. Ja nemám problém ísť tam a podrobiť sa znovu vyšetreniu. Aj s tým počítam, že sa tak stane. Všímam problém, že niekto tu vyťahuje veci 16 rokov staré a hodí ma ako špinavú handru na zem a teší sa z toho, aký úžasný výsledok urobil. Dobre, ešte dve otázky v tomto kole. Jedna tu som zabudol. Jeňo Korda napísal takú vec, že niekto z nejakého zdroja zistil, že tá pani Bilecová ďalej pracuje v priestoroch ministerstva obrany v nejakej utajovanej inštitúcii. Dokonca možno, tak je to napísané s vašim vedomím. Tak pracuje? Nie, určite nie. Ja som to aj niekoľkokrát komunikoval, že vôbec nie na ministerstve vnútra a ani nie na žiadnych priestoroch ministerstva obrany, ani pod svojím, ani pod, jak to tam bolo napísané, pod nejakým iným menom, či bývalým menom, či dievčenským menom, alebo čo. Nie sú to výmysly, a nie je to tak. A v žiadnom prípade ja to striktne odmietam a uráža ma to musím povedať, uráža ma to, keď pán Korda povie, že to je s môjim vedomím. Naozaj ma to uráža. No, on to deklaroval, on povedal, že to je s môjim vedomím. Nie, tam bolo napísané možno. Tak ja som aj zvažoval, ale to hovorím a úprimne, a som to aj jemu povedal, že
zvážim aj to, že podám trestné oznámenie. Lebo naozaj ja som si zažil a mám s tým skúsenosti, aby ma takýmto hrubým spôsobom niekto dehonestoval, urážal, tak to zase nie. Je tam naozaj slovo možné, ja som si to pozrel. Ale dobre. Minister obrany povedal, že nepracuje na ministerstve obrany ani v žiadnych podriadených zložkách. To sa dá vlastne vedieť? Tak minister obrany by to snáď mal vedieť. On a keď vie, povie, že... v tajných službách? Tak keď už minister obrany by nevedel zistiť, kto tam pracuje, tak nikto iný to nezistí. A myslím si, že minister obrany to zistil a deklaroval jasne, že nepracuje. Takže ja nemám absolútne žiadny dôvod mu neveriť a naozaj nie je v žiadnom záujme, myslím ani jeho, a nechcem hovoriť za ňoho, lebo tu nie je, ale v žiadnom prípade v mojom, aby som ja teraz... A ja som naozaj sa vysporiadal s pani Bilecovou, s tým celým prípadom a odtedy jednoducho nemám s tým a nechcem s tým mať nič spoločné. Dobre, a teraz posledná vec v tomto kole je táto, že pri tej voľbe, pri vašom výbere, dostali ste poradný hlas z parlamentu, z výboru a ten poradný hlas bol v prospech pána Kovažika, ale to bolo vďaka tomu, že aj zo pár hlasov opozície, vrátane Smeru a Kotlebu bolo za. Na rozdiel od toho druhého kandidáta. A to zase vyvoláva taký dojem vo verejnosti, že aha, no tak jasné, že oni chceli, aby bol Kovažik teda šéfom polície, keďže bude voči nám, Smeru, Kotlebovi a tak mekší. Čo na to hovoríte? Viete čo, ja na to hovorím, že je to taká zmes rôznych už konšpirácií a premotivovaných niekedy príliš veľa. Ale to hlasovanie sa tak stalo. Ale stalo, len na druhú stranu, viete, tak čo chceme? Žijeme v demokracii, vážme si, že ešte žijeme v nejakom demokratickom štáte, aj keď áno, súhlasím, že do veľkej miery bol unesený. A ja verím tomu, že sa nám podarí, alebo podarilo možno trošku ten smer, teraz by to vyznelo komicky, ale ten smer zvrátiť. A na druhú stranu chceme, že teraz nemáme brať do úvahy tie legitímne nástroje, ktoré tu máme a my sme ich nevymysleli. Máme tu parlament, máme tu nejaké výbory, ktoré sú a zvolili si ľudia v parlamentných, legitímnych, demokratických voľbách. A rokovací poriadok presne hovorí o tom, aké tie výbory sú zložené, z koho sú zložené. A my teda sme mali ísť aj na to verejné vypočutie tých kandidátov s cieľom tým, že prosím vás pekne, len vy, opozícia, ktorá tu ste, v žiadnom prípade nevyjadrite žiadnym spôsobom váš názor, lebo to bude vnímané ako nejaký bosk smrti pre toho daného kandidáta. A viete, to je potom, pre mňa to znamená, tak na jednu stranu sa snažíme, aby sme trošku, a mne toto chýba, my sme už asi spoločnosť príliš veľa nastavená alebo zažila toho zlého, a ako keby mne to tak prípada, to je moje vysvetlenie, ako keby sme teraz boli absolútne neschopní prijať aj to, že niekto naozaj by to mohol myslieť dobre a že naozaj už by sme sa možno mohli aj začať pozerať na niektoré veci trošku inak. Ale možno ešte jednu vec treba povedať, že ten policajný zbor musí byť apolitický. Myslím, že na tom sa zhodnú všetci, aj kritici, aj tí, ktorí hejtujú, ale aj tí, ktorí to podporujú. A ja nemám žiadny problém z hľadiska tej mojej apolitickosti riešiť všetky veci, ktoré máme riešiť podľa zákona. Čiže my ako policajný zbor naozaj nepozeráme na to, kto komu dal nejaký hlas. A ja som ani úprimne ani po tom rokovaní výboru ani nevedel, kto to akým spôsobom podporoval a kto bol proti. A ani to pre mňa nie je dôležité, kto bol za mňa, kto bol proti. Dobre, ale zase rozumiete, že keď to niekto sleduje, že v novinách alebo v telke, tak si položí otázku, že a prečo za ňoho hlasoval Kotleba? Áno, a na druhú stranu bol tam aj ďalší kandidát, veď povedzme si, a ten bol teda tiež legitímnym kandidátom a za ňoho nezahlasovali ani niektorí z tej koalície. Čiže to nemal ani väčšinu. No? Čiže, no a teraz tiež, ako to teda máme posúdiť? Tak ani to není dobré, ani to není dobré. Ak by za ňoho zahlasovala opozícia, tiež by mal možno niektoré hlasy a bol by... Prešiel, ale nezahlasovala ani tá koalícia. Čiže tu sa naozaj, ja sa na to pozerám ako minister, veď my, ak sme sem prišli a legitímne chceme, aby sme nelámali zákon a právo, ale aby sme postupne naozaj išli k tomu, aby sme znova vrátili štát k tomu, že veríme spravodlivosti, veríme zákonom, veríme a máme k ním nejakú legitímnu úctu, no tak potom ale musíme brať do úvahy aj to, že naozaj ten demokratický systém parlamentný nám priniesol to, čo nám priniesol, tak to musíme do určitej miery akceptovať. Bolo to pre vás ťažké vybrať? Samozrejme, že to bolo pre mňa ťažké vybrať. Áno, bolo. Prečo? No práve preto, že som človek, ktorý sa snažím naozaj zvažovať a veľmi úprimne a veľmi
zoširoka všetky pre a proti a všetky. A naozaj to hovorím úprimne, že som samozrejme aj vnímal aj toto, o čom sa tu teraz bavíme, že aj tie nálady, aj to, ako to môže vnímať spoločnosť, akým spôsobom k tomu niektorí aj sa vyjadrovali a tak ďalej. A veľmi vážne som zvažoval všetky tie plusy a mínusy, ale viete, aj funkcia ministra vnútra, myslím si, že každého ministra je aj o zodpovednosti. A ja som aj preto som povedal, ja sa rozhodnem, ja zvážim všetky a bude to moja zodpovednosť. Ja som zobral do úvahy aj to odporúčanie výboru, ale to nebolo to, čo zohralo v maximálnej možnej miere to gro, že prečo som sa rozhodol a prečo som teda hlavne sa rozhodlo pre Peťa Kovážika. A tým nechcem povedať, že pán Hamran bol nejaký menej kvalitný kandidát. Nie, ja som dokonca veľmi úprimne povedal, že v niektorých veciach bol on lepší. Jasnejší a tak ďalej. Ale áno, o tom je to rozhodnutie, o tom je to zváženie všetkého, pretože samozrejme, že máme nejakú predstavu, čo chceme v rámci policajného zboru dosiahnuť. Máme spustenú tvorbu reformy, ktorá je, myslím si, že už v pokročilom štádiu. Máme veľmi veľa vecí, ktoré nás čakajú do budúcna a jednoducho hľadať dnes ideálne riešenie, a to teraz nechcem, už som to povedal, ani ja nie som ideálny, nikto z nás nie je ideálny, ale hľadať, že ideálne riešenie teraz, že ktoré bude vyhovovať, že úplne všetkým, to by sme tu museli byť ešte x tisíc rokov, aj tak by sme ho nenašli. Keby ste mali povedať jedno veto, pretože ste sa práve pre pána Kovážika rozhodli, tak ako by znela tá veta? Jednou vetou, pretože som zvážil všetky plusy a mínusy a prebral som si to z každého jedného uhla pohľadu a práve preto, čo nás všetko čaká a čo si myslím, že by sme vedeli spolu urobiť a dosiahnuť pre dobro policajného zboru a navrátiť naozaj a dosiahnuť to, aby ľudia vedeli, teda verili tomu policajnému zboru, tak si myslím, že tento tandem môže fungovať. A bolo to aj v tom, že myslím si, že aj na základe toho doterajšej spolupráce, keďže bol poverený policajný prezident, tak si myslím, že aj jeho nastavenie v tom zmysle, že pokiaľ by som prišiel do štádia, kedy poviem, pán prezident, nie som spokojný s tvojou prácou, tak jednoducho odíde a nebude ďalej policajným prezidentom. Mnoho ľudí má spojeného nového ministra vnútra a nového policajného prezidenta s nádejou, že alebo s otázkou, že či sa bude postupovať dostatočne razantne, či sa nám ten základný zápas podarí vyhrať. Ten základný zápas je o to, aby tento štát nebol unesený, aby nebol riadený tak, že organizované skupiny z neho majú prospech na úkor 5 miliónov občanov. A teraz tá zaujímavá vec, že iní zase hovoria, že počkajte, minister vnútra a policajný prezident nemajú nič spoločné s vyšetrovaním. Vyšetrovanie je nezávislé, vyšetrovateľ je nezávislý, NAKA je nezávislá, tí sú nezávislí, prokurátori nezávislí. Ako môže Kovážik a Mikulec tým tak či onak pomôcť, alebo naopak poškodiť tomu? Ja na to mám svoj názor, ale zaujímavá, čo hovoríte vy. Môžem ja začať? Nech sa páči. Policajný prezident musí nastaviť podmienky v policajnom zbore, tak aby ten policajný zbor fungoval. V rámci dôvery aj vyšetrovateľov, operatívcov, že majú rozviazané ruky, že si s nimi nikto nebude vybávať účty a že nikto nebude presadzovať iné ako zákonné dôvody, pre ktoré konajú. My sme tie podmienky nastavili pre týchto ľudí a ja som im garantoval, že nikto na nich nebude žiadnym spôsobom robiť akýkoľvek vplyv. A tí ľudia makajú, robia. Ja som sa rozprával s prokurátormi. Riešili sme otázku nastavenia vzťahov, riešili sme otázku kontroly a našli sme spoločnú cestu, ktorá je priechodná. A teraz to čo hovoríme o tom razadnom postupe, tak to je k tomuto, čo som povedal. Samozrejme, že to nie je len o vyšetrovaní kauzy Očistec alebo tých, ktoré tam dneska sú stíhané, ale ten policajný zbor musí fungovať z hľadiska ako celok, ako štruktúra, ako systém. Ak nebude fungovať systém, tak potom bude mať anomálie typu toho, čo sme zažili. A ja už skutočne si nechcem predstaviť, že by sa nám niekedy stalo, že by nejaký vysoký policajný funkcionár skončil vo väzbe za to, že zneužíva svoje postavenie a za toto prijíma úplatky. A už nehovorím o rozsahu, o ktorom sa hovorí. A ja to tak vnímam do veľkej miery presne to isté. A ja som rád, že vyšetrovatelia sú procesne samostatní. Ja naozaj nemám a ani nechcem mať nejaký vplyv. To hovorím veľmi úprimne na to. A nikdy by som ani do toho samozrejme nešiel.
Ja ako minister som tu na to, aby som v súlade s tým, čo chceme, tú víziu a to všetko, tá reforma, aby som proste vytváral podmienky policajnému zboru, ale nie len policajnému zboru, lebo ministerstvo vnútra má samozrejme aj iné zložky, a to hasičský záchranný zbor, horskú záchrannú službu a samozrejme ďalšie. Čiže je to o tom, že áno, ja som tu na to, aby som vytváral podmienky a aby som ich nejakým spôsobom dokázal presadiť možno aj na tej politickej úrovni, čo treba, pretože tých vecí, čo sme si zdedili, ja to poviem, je strašne veľa. Strašne veľa, ktoré neboli riešené, ktoré roky boli absolútne zaznávané, ktoré, kde boli deklarované, že išli peniaze a neviem, kam išli tie peniaze, lebo jednoducho policajti nemajú výstroj, výzbroj takú, ako by mali mať. Nehovorím, že nemajú vôbec nič, ale teda na to, kde sme už v 21. storočí, tak to je veľmi, veľmi slabé. No, môj názor na to je, že na Slovensku po tých skúsenostiach 30 rokov, počas ktorých to sledujem, tak sa mi zdá, že keď minister vnútra a policajný prezident chcú, tak nejaké veci sa proste nevyšetrujú. Takto to bolo dlhé roky. A hoci na to nemajú zákonnú možnosť, ale nejakým spôsobom sa stane, že keď je taká garnitúra s takým ministrom vnútra a s takým policajným prezidentom, tak sa veci nevyšetrujú, hoci by sa mali. A keď je iná, tak sa vyšetrujú. Neviem presne, ako to funguje, keďže hovoríte, že vy na to nemáte dosah, ale funguje to tak. Ale reálne, ja keď som prišiel, prvú vec, ktorú som urobil, a to som nevedel, aký problém vyskočí o pár týždňov, zakázal som vedeniu toho úradu, ktorý má na starosti odposluchy, otvárať a vstupovať do informačnej databázy telefónnych čísel, ktoré sú odpočúvané. Preto, lebo som povedal, že riaditeľ úradu alebo zástupca nemajú čo vedieť, ktorý telefón je odpočúvaný a kto je sledovaný. Oni sú manažeri, ktorí majú riadiť útvar, aby fungoval. A toto obdobné funguje aj dovnútra policajného zboru. Čiže vo vzťahu ku krajským riaditeľom, ale aj k prezidiálnym jednotkám som jasne povedal, že nikto z vedenia nebude vstupovať do trestných konaní, ak to zistím, tak budem vyvodzovať najprísnejšie dôsledky z pohľadu tých sankcií, ktoré môžem urobiť, až po odchod toho človeka do civil. Ak tí šéfovia vedia, že to nesmú robiť, že sa im to nebude tolerovať, tak jednoducho nám nebudú vstupovať do konaní a tí vyšetrovatelia si musia robiť to, čo robiť majú. Samozrejme zákonným spôsobom, lebo my nemôžeme pustiť anarchiu typu, že vyšetrovateľ sa sám rozhodne, koho áno, koho nie a budeme sa vyhovárať na to, že to iba prokurátor ho môže korigovať. Ten vedúci toho vyšetrovateľa musí mať prehľad o tom, čo robí, či vykonáva vyšetrovanie tak, ako ich vyšetrovať, ako sa má vykonávať. Nemôže mu dávať ako keby úlohy alebo pokyny, či ho má zastaviť, alebo ho má vzniesť obvinenie. To je jasné, že nesmie. Ale musí mať prehľad o tých veciach. A tá zodpovednosť aj dneska ju vyvodzujeme. A dneska som to riešil a od pána ministra som dostal otáznik k jednej výčitke, kde vyšetrovateľ bol málo aktívny, mal tam prieťahy. A ja sa pýtam nadriadeného, či ten trest, ktorý uložil, bol adekvátny k tým prieťahom v tom konaní, ktoré tam boli urobené. Ja už neriešim toho vyšetrovateľa dneska, či mal prieťahy. Ja chcem, aby tí vedúci mi riadili, aby mi systém fungoval. Áno, len z toho, čo som povedal, sa mi zdá, že je nebezpečné na Slovensku, že minister vnútra a policajný prezident, že sme závisli na tom, či sú to čestní ľudia, alebo ak nie sú, tak skúsenosť ukazuje, že potom celý ten systém vedia zmanipulovať tak, aby nefungoval. Napokon viacerí z nich boli zavretí. Čiže, neviem, či viete, čo sa pýtam, viem, že, čo je to za zvláštnosť, že nemáte na to zákonnú právomoc, ale to viete to urobiť? No, ja neviem, ako sa to robilo predtým. To, čo ja hovorím, že ak jedna z častí reformy je oblasť integrity, to znamená, že ak ja budem nastavať v policajnom zbore, aby fungoval systém z pohľadu toho, že musia byť majetkové priznania, ktoré budú mať výpovednú hodnotu a budú kontrolované, ak bude mať mechanizmus kontroly vstupov dovnútra, ak chcem nastaviť tie podmienky aj vo vzťahu k trestnému konaniu tak, aby jednoducho my tí ľudia nemohli lavírovať zľava doprava, kde sa im to hodí, tam zastavia, kde sa im to nehodí, tam vznesie obvinenie alebo opačne. Tento systém je v rukách policajného prezidenta. Ja chcem povedať, že ak raz budeme odchádzať a je jasné, že všetci sme tu na dobu určitú z hľadiska výkonu funkcie, ja dneska podľa platného zákona 4 roky, tak chcem odozdávať systém, aby každý, kto po mne príde, aby ten systém bol nastavený tak, že sa to nebude dať jednoducho manipulovať to vyšetrovanie. Máme mať kontrolné mechanizmy, ale nie mechanizmy na to, ako zabrániť tomu, aby niekto robil alebo nerobil.
Ale samozrejme, a to je pravda, a nie len teraz, že všetko je o ľuďoch. Všetko je o tom, kto aký je. A teraz si zoberte, že aj ten systém sa tu, ten, ktorý tu bol, doposiaľ, a ktorý aj my sa budeme snažiť a snažíme sa zmeniť aj tou reformou a rôznymi tými opatreniami, tak aj on bol tvorený x rokov. A do toho systému boli aj veď ten systém je o ľuďoch v konečnom dôsledku. A do toho systému tiež boli zobratí aj ľudia, ktorí áno, ktorí jednoducho to možno mali iné predstavy a o tom, ako vykonávať tú svoju prácu. A teraz je naivné si myslieť, že za jeden rok sa to dokáže zmeniť do takej miery, že zrazu začne ten systém fungovať úplne inak. Ale samozrejme, že cieľom je, aby to bolo čo najskôr. Viete, čo ja roky počúvam o polícii? Aj onaké. Roky počúvam, že v našej polícii v skutočnosti celý ten čas prebieha nejaká taká vojna policajtov rôznych skupín a za jedného má navrch tá skupina a za druhého má navrch tá skupina. Týka sa to aj NAKY, že raz, keď sú tí horší, tak NAKY je taká, keď sú tí lepší, tak je taká. Ale sú to proste skupiny. Nie je to celok. Viete, o čom to je? No povedzte. No však povedzte najprv, ja vám poviem potom. No. Ono to tu odznelo. Je to o ľuďoch. Ale keď tých ľudí chcete dať do funkcií na základe férových výberových konaní, kde dáte podmienky, kto a v akom, na akú úroveň riadenia môže prísť a aké sú podmienky toho, kde tam má prísť, tak tá personálna politika je jedna z najdôležitejších. To nám zlyhávalo v minulosti, kde sa uprednostňovali ľudia, ktorí boli lojálni pred tými, ktorí boli odborne zdatní. A preto sa nám to skrivilo celé. No a to som chcel dokončiť, že a tie skupiny, taká či onaká, sú neni charakteristické tým, že jedna je ide podľa zákona, druhá ide podľa želania nejakých mocných, ale že sú charakteristické tým, že jednu v úvodzovkách platí jedna skupina oligarchov a druhú iná skupina oligarchov. Takto som to roky počúval. A že ten systém je strašne sofistikovaný, tie skupiny sú strašne silné. A niektorí ľudia hovoria, že no a na to nejaký Kovážik a Mikulec vôbec nemajú, aby toto porazili. Ja s tým nesúhlasím, lebo teraz vidíte, že jednoducho ten mechanizmus môže oligarcha, aký chce si vytvárať tlaky, aké chce. Isto, že budeme pod veľkými tlakmi, pretože ideme veľmi vysoko, ale to neznamená, že tie tlaky môžu prejsť dovnútra. My musíme tú bariéru urobiť pred tým vonkajším vplyvom do toho interného prostredia ministerstva. My ju tam musíme mať jednoducho. Musíme vytvárať ten stav, že tam nebude nejaký riaditeľ, ktorý príde a povie, že prečo aj toto ani neotvor, toto vybal takým. To je nepredstaviteľná takáto situácia. Roky sa deje. No, ale nesmie byť. Ja viem, že sa to môže diať, ale nesúhlasil by som celkom, že dve skupiny oligarchov. Možno máme tam skupiny, ktoré sú akýmsi spôsobom, alebo boli takéto skupiny, sa prikláňali podľa toho, komu sa to ako hodilo. Ale ja som presvedčený, že my ten policajný zbor máme v tom jadre v pohode. Len musíme urobiť poriadok v tom, aby to jadro bolo to dôležité v tom policajnom zbore a nie tie skupiny, ktoré sa dostanú bez výberových konaní, po kamarátskych vzťahoch sa dostanú na funkcie a potom nám ten systém krivia. A na takýchto, také, že či má Mikulec alebo Kovážik na to alebo na to, no viete, to asi hovoria ľudia, ktorí majú posunutú mieru seba kritiky, lebo áno, že nikto z nás netvrdí, že my dokážeme všetko a nikdy som to ani nikto, myslím si, že ani jeden z nás to nehovorí, ale práve v tom kontexte, čo tu aj odznelo, tak nám nechajte, dajte nám čas a uvidí sa, či máme na to, aby sme s tým niečo urobili. S tým je spojená otázka, že veľkú úlohu v tomto celom zohráva NAKA, Národná kriminálna agentúra, kde tiež to bolo takto delené. Neviem, jak je to dnes, túto informáciu nemám, ale otázky vyvoláva to, že vedenie NAKY je vlastne stále ešte z tých bývalých čias. Ako na to reagujete? Tam už jednak prešla jedna vlna reformy a jedna vlna personálnych zmien. To, čo dneska máme dohodnuté aj s prokurátormi, ktoré vyšetrujú, teda dozorujú tieto komplikované veci, tak my odkrývame siete, kto s kým a akým spôsobom pracoval. Nie všetky poznatky z policajných spisov sa dajú pretaviť do trestného konania ako dôkazy a stíhať ich za zneužitie právomoci podobne. Ale ten mechanizmus, kto s kým a ako spolupracoval, vieme pretaviť do tých vnútorných kontrolných mechanizmov. A my sme dohodnutí s dozorujúcimi prokurátormi, že keď si urobia ten svoj balík, aby sme neohrozili tie prebiehajúce vyšetrovania, lebo tam je mnoho ešte informácií veľmi citlivých z hľadiska toho postupu vyšetrovania,
tak ten balík, ktorý tam zostane nejasný, tak ten budeme potom čistiť z pohľadu toho, a aký je personálny stav. A to nie je len onaké, to sú aj iné inštitúcie v tomto, z tohto uhla pohľadu. A ja, môj názor, a neviem, akým spôsobom to budeme robiť štandardne, ale môj názor je, že ak máme robiť personálne čistky, tak ich robme na základe dôkazov, nie na základe anonymov. Dneska na sociálnych sieťach pláva množstvo anonymov, kde obkydávajú tých ľudí, ale kto z toho vie, čo je tam pravda a čo tam pravda nie je v tých informáciách. A posledné, čo je teraz zobrať veľkú lopatu, všetko to vyhodiť a teraz povedať, že poďte noví ľudia, poďte sa chytiť a začnite vyšetrovať kauzy. Na to potrebujete mať tréning, prax. Ja môžem zobrať z okresov krajov vyšetrovateľov, ale na tie okresy kraje musím dať ďalších. A na základe nejakých sociálnych sietí vyhádžeme ľudí, ktorí tam dneska reálne môžu byť naozaj, že slušní, pracovití, makajú, robia, len preto, že o ňom niekto napíše anonym. Je toho strašne veľa tých rôznych podnetov, naozaj anonymov, konšpiračných teórií. Je veľmi veľa. Bolo už x prípadov, ktoré aj ja som dostal, dostávam aj ja samozrejme rôzne informácie a podnety a tamten je taký a tamten je tak onaký. Ale musím, samozrejme, niektoré sú aj relevantné, to nepopieram, ale je tam veľmi veľa aj takých, ktorí trebárs prídu od ľudí, ktorí sami sa snažia nejakým spôsobom vyzerať lepšie, ale v konečnom dôsledku, keď naozaj sa preveria tie relevantné informácie, tak je to naopak. Šéf, Naky má vašu dôveru? Pozrite sa, ja ho poznám, šéfa Naky poznám, odkedy som prišiel na úrad. A tá Naka funguje, tam je kopa prípadov, ktoré sa robia. Ja som nikdy nevidel taký výkon na Naky, aký je teraz. Na základe toho, že je diskusia o tom, či má dôveru alebo nemá, mám si ja dneska trúfnúť a povedať, že pán riaditeľ, zbal sa, choď preč, lebo sa o tebe diskutuje po sociálnych sieťach. Ja neviem, či chceme v tomto režime. Keď hovorím o systémových opatreniach v policajnom zbore, tak urobme opatrenia napríklad vo vzťahu k majetkovým priznaniam. Skontrolujme majetky ľudí, či nemajú majetky, ktoré sú neadekvátne. Ja s tým nemám problém. Môžeme začať so mňou, urobme hĺbkovú kontrolu môjho majetku a poďme sa pozrieť, ale to majetkové priznanie musí mať výpovednú hodnotu. Ja na jednej strane musím príjmať, na druhej musím mať výdavky. Ja ako šéf, ktorý má na starosti kontrolu majetkových priznaní tých policajtov, ktorí sú v mojej priamej podriadenosti, mne nestačí, keď mi napíše, že má dom LV číslo. On mi prizná majetok, ale ja neviem, aká je hodnota toho domu, za koľko ho kúpil. Ja neviem, či to platí z hypotéky, alebo či to kúpil v hotovosti. Ja neviem, koľko sú jeho príjmy. Ja teraz, ak by som mal každého si z účtovníctva nehať vyťahovať príjmy 10-15 rokov dozadu, aby som zistil, či ona to má, ja nič neskontrolujem. Ja hovorím, že poďme nastaviť systém tak, aby nám tie úniky neboli. A o tom bola tá prevencia korupcie, s ktorou sme začali, čo je predmetom toho, či to vôbec má robiť úrad vlády. No musíme to robiť jednoducho. Musíme urobiť poriadok. Má dôveru? Ja som sa už k tomu vyjadril a ja som človek, ktorý si dôveru od ľudí, respektíve budujem si to, že to nie je otázka toho, že či mi niekto povie, že tento človek je dobrý a teraz ja mu verím a tento človek je zlý a ja mu neverím. Ja som človek, ktorý si vytváram svoj vlastný obraz a na základe toho sa potom snažím nejakým spôsobom aj deklarovať tú dôveru alebo nie. Ja súhlasím s tým, čo bolo povedané a preto som aj rád, že už teraz je policajný prezident, ktorý môže legitímne začať riešiť aj personálne otázky v rámci policajného zboru. Ale je, na jednej strane naozaj je to vec, ktorá, keby sme išli tým spôsobom, že teraz všetci, ktorí ste boli, tak vymeniť, tak jednoducho, ako povedzme si to úprimne, my nemáme tisíce ľudí alebo ani možno stovky ľudí, ktorí sú teraz nachystaní, či profesionálne, vzdelaním, skúsenosťami a tým všetkým na to, a je veľmi úprimne teraz, čo poviem aj to, že mnohí, aj keď dostanú, ktorí o sebe deklarujú, že ja keby som bol na tom mieste, aby som to robil takto, ale keď to dostane tú ponuku reálne, tak zrazu povie, radšej tam nejdem. Lebo mnohí sa aj dnes boja zodpovednosti. A dnes je to aj o tom. Naozaj tie funkcie sú o tom, že musí tam byť zodpovednosť a musí byť naozaj aj potom, keď tak prijať tú zodpovednosť a vyvodiť z toho dôsledky. A ešte jednu vec chcem povedať, že naozaj zákon o štátnej službe príslušníkov policajného zboru pozná dôvody odvolania z funkcie, pozná dôvody skončenia služobného pomeru. A teraz, ak teda máme sa my postaviť do pozície, že bez ohľadu na to, čo hovorí zákon, máme robiť personálne rozhodnutia nátlakom, nechcem to povedať vydieraním cez nejaké
anonymy alebo cez previerky podobne, ak pôjdeme touto cestou, tak za 4 roky tu budete sedieť s niekým iným a budete sa ho pýtať, že idete tí, ktorí prišli za generácie teraz, tých pánov, ktorí tu sedeli pred 4 rokmi, tak idete všetkých povymieňať? Lebo dneska je niekto modrý a zajtra bude červený, tak teraz tých modrých ideme vyhodiť, lebo a potom to urobíme opačne. Ja som toto zažíval 25 rokov vždycky po voľbách. Prišli policajné čistky pomaly až po vedúcich oddelení, dopravných inšpektorátov, lebo tam sa hodilo mať kamaráta, sa vymieniali funkcie. Ten policajný zbor decimujeme týmito čistkami. Fakt je to veľká obmena a my dneska reálne sme 2,5 tisíc ľudí pod stav a ten výkon je dneska veľmi postihnutý tým nedostatkom tých ľudí, ktorí... A napriek tomu ten výkon je taký, aký je. No a k tomu sa práve dostávam, že v týchto dňoch a týždňoch sa deje niečo, o čom pred 2-3 rokmi by ani takí najväčší optimisti nesnívali. Jedna vec je vyhrať voľby, ale iná vec je urobiť ako také zásahy a také opatrenia a v konečnom dôsledku také aj zatýkania, akých sme svedkami dnes. V časti ľudí to vyvoláva pocit, že to sú politické procesy, ale toto nechajme bokom, lebo to je zjavná blbosť. Ale neviem, tá polícia a prokuratúra teraz zaťala, že už je to, že prvá liga. S jedným človekom som sa rozprával, ten hovorí, že to už nie, že prvá liga, to už je play-off. Že teraz, už teraz ide naozaj, že kto z koho. A napriek tomu, že vy ste nie ani vyšetrovateľi, ani prokurátori, ale ten tlak bude aj na vás. Najprv sa opýtam, vy ste si vedomi, že toto už je prvá liga play-off? No, nepozeral som sa na to teraz cez ten pohľad, že teraz liga, či to je nejaká liga. Ja to naozaj vnímam tak, že polícia, policajný zbor si robí to, čo robiť má. Jednoducho tí vyšetrovatelia naozaj robia súčinnosti s prokurátormi a ak je tam dôkazná situácia, čo je, tak jednoducho si robia svoju prácu. Ja jednoducho teraz nechcem porovnávať tie ligy, či niečo bolo menšia liga, alebo teraz, lebo ja to tak nevnímam, že aby to tak nevyznelo nejako, že teraz sa ide nejako, že teraz tí, čo už sú niekde menšia liga, tak to už, nechá to tak. Už necháme tak a teraz sa poďme zamerať na nejakú väčšiu ligu. Nie, ja myslím, že je to proces, ktorý vyplynul z niečoho a ja som rád, že tí vyšetrovatelia majú vytvorené podmienky, aby si robili svoju prácu. Absolútne odmietam, že by bolo niečo politické a myslím si, že ja som jeden z mála tých, ktorí môžem hovoriť o politických konaniach alebo politických... Teda voči vám v tomto prípade? Pretože môžem hovoriť o tom z vlastnej skúsenosti a absolútne odmietam, že ktorékoľvek z týchto... úkonov, ktoré boli alebo za poslednú dobu súroži by boli politické. Keď sme nedávno, pred pár rokmi sledovali, čo sa deje v Rumunsku, tak sme to dávali všetci, aj novinári, ako príklad, že to sa dá. Že dá sa, keď sa dostane nejaká garnitúra k moci, dá sa ten štát začať meniť na čistejší, spravodlivejší a tak. A v tom Rumunsku to teda malo dramatické rozmery vtedy. Žiaľ, skončilo to tak, že ľudia si v ďalších voľbách často vybrali aj tých odsúdených za svojich primátorov. Až takto to išlo ďaleko. A teraz na vás taká otázka, a teraz to nemyslím politicky, lebo vy nie ste v tomto zmysle politici, ale že čo sa musí stať, aby táto činnosť a táto snaha vyšetrovateľov, prokuratúry, súdov, vás o nejakú očistu, aby neskončila tak, že ľudia si povedia, že ale to je všetko na nič a my si zvolíme tých, čo tu boli predtým. Je niečo, na čo si idete dávať pozor? To, čo treba pri kauzách, ktoré sú citlivé z hľadiska vplyvu osôb, ktoré sú stíhané, dávať veľmi veľký pozor je zákonnosť toho konania. A dôslednosť toho vyšetrovania, lebo na konci dňa to budú posudzovať súdy. Ja myslím, že policajný zbor a nikdy to nerobil, ani to nikdy robiť nebude. Verím tomu, že to tak bude. Možno máme tu nejaký prípad, že to tak nebolo, ale za mňa si to neviem predstaviť. By robil kauzu na základe nejakej objednávky. To jednoducho je niečo nepredstaviteľné vo vnútri policajného zboru. Ak k tomu pridáte to, čo som povedal, že nestačí stíhať osoby, ktorí
ktorí sú hlavou chobotnice alebo špičkou ľadovca, je lepšie prirovnanie, a celý ľadovec necháme tak, musíme urobiť v tej spoločnosti aj všetky tie opatrenia, aby sa zabránilo už takýmto zlyhaniam, ku ktorým sme prišli. Jednoducho, bez toho to nepôjde, nech mi ktokoľvek bude tvrdiť čokoľvek iné. Ja sa rozprávam s ľuďmi, rozprával som sa s ľuďmi, tak ako to funguje vo vyspelej demokracii, ako tie pravidlá tam idú. Tu ja verím, že sme sa posunuli na novú úroveň demokracie, a hovorím to s plnou vážnosťou. Tým, ako sme zasiahli do tých prepojených chápadiel, tak ako sa chránila justícia, prokuratúra, polícia navzájom, a kontroloval sa celý systém, to sa zrútilo ako domček z karát. A dneska, ja som sa rozprával s človekom, ktorý robí v biznise, a on mi povedal, že vieš, čo sa mi stalo? Na súdoch normálne sa rozhoduje na základe skutkového stavu, všetko funguje, neveril by si, aké tam došli k zmene. Ja chcem presne toto povedať, že áno, urobil sa zlom veľký. Ľudia začali vnímať ináč vzťahy v spoločnosti, ale my teraz musíme urobiť aj to B, že tie vzťahy musíme ukotviť tak, aby sme sa nevrátili nikdy k režimu, že sa znovu budú hľadať obchádzky a vyhybky. Ale tam je veľmi dôležité, ešte keď to môžem doplniť, toto je absolútne, že ten systém, o ktorom sme tu už dneska hovorili, že teda vybudovať systém, ktorý bude funkčný a bez rozdielu, či tam príde ten onen a chcel by ho nejakým spôsobom znova zneužiť, aby ten systém mu to neumožnil. Ale je veľmi dôležité aj samotní ľudia. A nie len ľudia, ktorí sú vnútri toho systému, ale aj ľudia ako občania. Lebo častokrát sa to porovnáva, viete, prečo to funguje v Švajčiarsku, prečo to funguje v Fínsku, prečo to funguje tam a nefunguje to na Slovensku. No, povedzme si úprimne, každý z nás, ako sme nastavení, koľko ľudí u nás je schopných prijať nejaké porušovanie pravidel vtedy, keď sa to týka jeho. Ale ak to urobí jeho sused, tak vtedy by trebárs to privítal, že teda mal by platiť nejaký systém a ten sused by nemal robiť to, čo robí. A toto je v nás, to je v spoločnosti. A týmto, čo bolo započaté, čo bolo aj povedané, ja si myslím, že je veľmi dôležité a bude veľmi dôležité, a akým spôsobom postupne tí ľudia budú v rámci toho systému chápať sami seba a chápať aj samozrejme samotný ten systém. Iba jeden príklad. Ste povedali, pán prezident, že si neviete predstaviť, že by v polícii pod vami také niečo sa dialo, že vyšetrovateľ alebo niekto by postupoval podľa nejakej objednávky inej než spravodlivej. Tak iba príklad. Pamätáte si tých dvoch vyšetrovateľov, ktorí vždy dostali Kočnerové prípady? Stále to boli tí istí dvaja vyšetrovateľia a stále to skončilo tak, že nič sa nestalo. Mimochodom, o nich sa vôbec nehovorí, že teda čo je s nimi. Alebo čo, však to boli potom trestné činy, keď to takto robili. Ale moja otázka je iná, že to, že to práve oni dostali vždy znova, to si zrejme nevybavili oni sami. To niekto ďalší z polície spôsobil. Čiže to, že polícia môže takto konať, sme mali takto pred očami. No a to nesmiem. To sa nesmie proste stať. Že a sa ako tomuto pridelať? Konkrétnemu zabránite? Nie, no. Aj tou kontrolnou činnosťou, o ktorej tu už hovoril pán prezident, ale mu nechcem do toho teraz skákať, ale znova sa vraciame k tomu, systému, ktorý musí byť vytvorený takým spôsobom, jednoducho sa takéto veci nemohli diať. To znamená čo, že keď sa ukáže, že znova to dostali oni a znova oni a znova oni, tak by niekto ich nadriadený mal zasiahnuť. No nadriadeným nesmie ten spis prideliť. To je prvá vec, ktorá tam je, že ak sú akékoľvek pochybnosti, a dokonca nemôže sa stať, že na jednej strane ho má ten istý vyšetrovateľ niekoho poškodeného, na druhej strane ho má ako podozrivého. To je nepriateľné. Ale viete, ja som sa zamýšľal, a ja neviem teraz, že aký systém urobíme, ale viem si predstaviť mechanizmus prideľovania spisov podľa kvality vyšetrovateľa. Čiže ak mám vyšetrovateľa, ktorý je samostatný, vie robiť zložité veci, je akčný, pružný, tak ho budem aj tak hodnotiť. Musí mať aj osobné hodnotenie, aj triedu musí mať. A potom ťažké spisy môžem prideľovať do skupiny takýchto vyšetrovateľov. Viem to urobiť možno aj elektronickým spôsobom, že nebude to dostávať konkrétny automaticky niekto, ale elektronicky to urobíme. Viem si to predstaviť. Bude to ťažké. Už len z pohľadu toho, že niekto, ak je kvalitný, schopný vyšetrovateľ a má na ruke obrovskú vec, tak mu nemôžem teraz prihodiť ešte jednu veľkú vec, lebo sa rozsype. Ten vyšetrovateľ to neutiahne, nemôže. Ale keď budem mať kvalitu vyšetrovateľov odstupňovanú a budem do určitej skupiny dávať určitú závažnosť spisov a budem ich podľa toho aj hodnotiť tých vyšetrovateľov, tak ten
ten subjektívny prvok, ktorý tam by mohol teoreticky sa stať vymažem. Druhý model, ako ho môžete vymazať, je, že musíte mať personálnu politiku a musíte mať tak vnútorné pravidlá nastavené, aby ak zlyhá ten nadriadený, ktorý by týmto spôsobom pracoval, no tak potom musí existovať nejaké svetielko, ktoré jednoducho zasvieti a začne sa robiť kontrola, či sa nestalo. To je čo, to je inšpekcia? To je aj inšpekcia, áno, je to aj inšpekcia, ale aj to, čo ja hovorím, že tí riadiaci pracovníci neberú príplatky za riadenie preto, lebo si to zaslúžili po 20 rokoch, alebo preto, že chcú mať nejaký príplatok, ale berú príplatky za to, aby to riadili. Ak mi ten riadiaci zlyhá, že mi prideli takýto spis v nejakej rizikovej podobe, no tak potom musím ho vyriešiť v rámci tej kontroly. Lebo nezlyhal za to, neporušil zákon, ale ak porušil tú etiku prideľovania toho spisu, tak musí za to niesť odpovednosť. Neviem, či sledujete problém slovenských sudcov, asi áno. A ten problém slovenských sudcov v mnohom je aj o tom, že tam existuje taká nejaká čudná kolegialita, že sudcovia, keď aj urobia niečo zlé, tak tí iní sudcovia, ktorí by to mali kontrolovať alebo dokonca sankcionovať, to berú, až však to sú kolegovia, možno to berú tak, že keď ja som to tiež robil, tak vlastne nič sa s tým neurobí. A je veľmi ťažké vyvodzovať zodpovednosť medzi sudcami navzájom. Veľmi je to ťažké. Predpokladám, že u policajtov to nebude iné. Čiže, alebo je to iné, že keď je inšpekčná služba, máme roky skúsenosti, že veľa neriešilo? No, inšpekčná služba je mimo prezidium a mimo výkonných zložiek. Samozrejme, aj oni by mali mať nastavený, a myslím, že aj majú, je otázne, ako to v praxi funguje, ale chcem jedno povedať, že v tom policajnom zbore tá kolegialita nie je taká striktná, ako v malom kolektíve. Nás je 22,5 tisíc výkonných ľudí a tam hľadať ten model, že policajta radšej sa bude tváriť, ten tam nefunguje. A inšpekčná služba je hodnotená aj, a tí ľudia sú za to platení, aby vykonávali. Otázne je samozrejme, že do akej miery, koľko je schopných preverovať tento typ ako keby podaní, že sa dvakrát prideli spis tomu istému, ktorý ho ten spis sa zbaví. Máte druhý stupeň kontroly, čo ja sa nerad vyhováram na prokurátorov, že kontrolnú činnosť vykonávajú prokurátori. Máte tam druhý stupeň, možno on by mal byť úplne prvý stupeň, že ak prokurátor zareaguje, že ten istý vyšetrovateľ, ktorý to zbabral predtým, alebo sa mu to nepáčil, kvalita jeho úkonov, to dostal, tak by sme mali vytvoriť vzťah medzi prokuratúrou a vedením policajným, aby sme signalizáciu dostali, že tam sa niečo nedieje v poriadku. My sme na túto tému už diskutovali s novým generálnym prokurátorom. My budeme hľadať spôsob, ako eliminovať takéto excesy. Nikdy ich nevyeliminujeme v systéme, že na 100% sa to nikdy nemôže stať. Ale nesmie sa nám stať systémovo proste, ako keby, že istí ľudia tu sú na zatlkanie trestnej činnosti. To je tragédia. To máme teraz, tie prípady máme preto, lebo ten systém zlyhal. A my ten systém už nemôžeme si dovoliť zlyhať, lebo my tú dôveru, ak ju ešte raz zlyháme v tej koncepčnej práci, v tej systémovej, my si tú dôveru už nikdy nevybudujeme. My teraz naozaj režeme dovnútra, aj dovnútra policajného zboru režeme veľmi silno. Viem, že budeme s tým mať vážne problémy z hľadiska dôveryhodnosti vo vnútri, ale aj vonku, kdekoľvek, ale my to jednoducho bez toho neurobíme. Budem mať jeden príklad, ktorý je taký varovný. V roku 98, keď sa dostala po tých mečiarovských rokoch k moci nová garnitúra, ktorá aj urobila všelijaké kroky, Ivan Lexa bol aj vo väzení a nebolo to krátko. Vladimír Mečiar bol konfrontovaný s tým, že k nemu do domu vošlo komando, takže mu tam všeličo rozbili a tak, lebo nechcel prísť na predvolenie. Všelijakí oligarchovia vtedajší, ktorí sú v shodou okolností tí istí, čo dnes, sa trocha báli. Niektorí o niečo prišli. Šéf Slovnaftu musel nejaký kus majetku vrátiť, aby mohol ďalej pokračovať. Ale výsledkom nakoniec, po 4 a 8 rokoch, bolo, že prakticky nikto nebol odsúdený. A tá garnitúra sa vrátila. Tak dúfam, že dnes nezažívame obdobu, že sú všelijaké obvinenia, sú zaistení, sú vo vyšetrovacích väzbách a všeličo. A za 4 roky sa vlastne skonštatuje, že nič sa nestalo a ideme ďalej. Aby sa to, teda dve otázky. Najprv, vy pamätáte si to v tom 98? No, ja si to pamätám. Nakoľko je to pre vás varovný príklad? Absolútne pre mňa a ja to si ani nepripúšťam. Ako
samozrejme nie som a nikdy som to nerobil, že teraz budem hovoriť, že čo bude za 4 roky, to myslím, že žijeme takú dobu, kedy si málo kto môže dovoliť povedať, čo bude zajtra. Ale z toho, ako jednoducho som ja nastavený, ako si myslím, že máme nastavený aj ten tím na ministerstve vnútra, takže môžem úplne s čistým svedomím povedať, že jednoducho my sme tu preto, aby sme dodržiavali zákony, ktoré máme, predkladali zákony, ktoré jednoducho si myslím, že do budúcna nám bude treba, ale preto, aby sme zvýšili dôveryhodnosť občanov v policajný zbor. A k tomu samozrejme patrí aj to, aby vnímali, že jednoducho sa budú robiť veci, ktoré s tým súvisia a pre dobro občanov. A to, čo sme tu jednoducho vnímali, že tu nefungovalo. Ja som tak nastavený a myslím si, že naozaj to môžem povedať aj po tom, čo som všetko prežil a že som si zažil sám, akým spôsobom sa dá zneužiť štátna mašinéria. A ja si to ani nepripúšťam, že by to tak malo byť. Ja ešte chcem povedať, že to nie je všetko o policajnom zbore, že my naozaj robíme ten exces, to, kde niekto uhne úplne z toho štandardu. Tie štandardné pravidlá nastavujú politici, nastavuje ich Národná rada, nastavuje ich vláda a štátne inštitúcie. A znovu sa vraciam k tomu, čo som povedal. Tá prevencia, ako tomu zabrániť, je v systémových opatreniach. My musíme mať nastavenú ten štátny aparát musí mať nastavený po legislatívnej stránke, ale aj po otázke personálnej. Ale ak chcete personálnu otázku, tak po forme výberových konaní a podobne. Že to, čo funguje v západnom svete, je preto, lebo oni ten systém dlhodobo nastavujú. Ten model demokracie je... Oni mali rovnaké problémy, ako my máme dneska. Po tých obdobiach, po zmene autokratického systému na tú demokraciu, ten systém prechádza tými vývojovými nejakými etapami a my sme v tej vývojovej etape. Ja verím, že tá vývojová etapa sa preklenie do tých systémových nastavení spoločnosti tak, aby tých zlyhaní bolo minimum. Tie zlyhania budú, ale nech ich je minimum a nech sú pod kontrolou. Aby sa to nestalo, tak by sa asi vyžadovalo, aby politici, o ktorých hovoríte, že nastavujú tie pravidlá, aby boli v niečom aj trocha zdržanliví. Poviem vám dva príklady. Jeden je ešte zdávnejšia, keď bola kauza Hedvigy Malinovej, mladého dievčaťa, a politici, vtedajší predseda vlády a minister vnútra, Kaliňák a Fico, boli veľmi nezdržanliví. Rovno povedali, že ona je vinná a tak. Dodnes nebola samozrejme odsúdená, čiže to bola strašná vec, čím tí politici strašne poškodili aj túto krajinu. A druhý príklad je z dneška, keď viacerí politici vrátane predsedu vlády hovoria, keď je niekto teda zaistený, že no konečne na ďalšieho došla spravodlivosť, hoci ešte nie je odsúdený. A znova, tí ľudia sa potom môžu tým brániť, že vidíte, to je politická objednávka. Tak nakoľko vnímate to, že politici, v tomto prípade koalície, sú málo zdržanliví? Nakoľko vám to komplikuje situáciu? No ak to spätne zoberiem k tomu prípadu tej Hedvigy Malinovej, ten prípad by sa bol podľa mňa odvyšetroval veľmi normálnym spôsobom, tak ako sa tie prípady majú. Ako náhle sa to spolitizovalo, tak sa tam vlastne vytvoril obrovský tlak z jednej, z druhej strany a to vyšetrovanie sa prispôsobovalo politickým tlakom. Dneska, keď hovoríte o čom, čo ste naznačili, ja osobne a policajti, my nevieme regulovať to, ktorý politik sa akým spôsobom vyjadrí. Ani to nemením nejakým si spôsobom komentovať. To, že my sa nesmieme dať žiadnym spôsobom ovplyvňovať vyjadreniami politikov, pod to sa podpisujem v plnej miere tak, ako je, lebo tá objektivita v tom konaní, tá je naozaj zaručovaná tým tímom policajtov, ktorí na to robia. Väčšinou to nie je jeden vyšetrovateľ a jeden prokurátor. A my musíme dostriehnúť na to, aby, ja som to povedal na začiatku, že v tomto type kauz musíme mať naozaj veľmi zákonný postup, aby sa to akokoľvek nespochybňovalo. A to spochybňovanie nás bude možno čakať na súde, že sa toto bude vyťahovať, ale my jednoducho si to musíme urobiť tak, aby sme to eliminovali. Sú nezdržanliví? Tak áno, niekedy to tak pôsobí a niekedy by si to možno vyžadovalo naozaj také miernejšie reakcie, s tým súhlasím. Ja preto, aj sa ma pýtali niektoré médiá, že prečo ja nevystupujem niekedy a nerobím tlačové konferencie, no jednoducho preto, lebo si myslím, že mi to neprislúcha a ja stále budem si ctiť to, že žijeme aj napriek tomu, že z mnohých uhlov doobíjanej demokracii, ale žijeme v demokracii a si myslím, že je našim cieľom a
a poslaním to, aby sme ju ak tak budovali k lepšiemu a nie k horšiemu. V tomto vás musím pochváliť, pán minister, že vy patríte práve že k tým zdržanlivým ministrom vnútra, čo sa mi veľmi páči. No, ešte jedna taká ťažká vec, pochybnosť, ktorá v ľuďoch je, že často sa objavuje taká vec, že z tých ľudí, ktorí sú zadržaní a sú vo vyšetrovacej väzbe, tak často sa tak povie, že ale neprebiehajú žiadne úkony. Čiže vlastne akože oni sú držaní vo väzbe, ešte nie sú odsúdení, neprebiehajú úkony a tak to je vlastne také nefér. Tak prebiehajú či neprebiehajú? Takto, prebiehajú tie úkony. Samozrejme, že štandardný postup je po zadržaní sa vykonáva výsluch osoby zadržanej, podozrivej. Ak to prebehne nie, vždy. To prebehne vždy. Potom sa, keď sa doručí uznesenie, tak sa vypočúva tá osoba ako obvinená. Ďalší výsluch je na súde, vždy prebehne výsluch tej obvinenej osoby, keď sa rozhoduje o dôvodoch väzby, najmä k tým dôvodom väzby. Potiaľ toto prebehlo vždy. Ale aj vo vzťahu k tej dôvodnosti toho trestného stíhania, pretože dneska súd skúma aj dôvodnosť toho konania, či náhodou tam nie je ako keby nejaký záujem iný a môžu byť dôvody väzby, ale nemusí byť skutok ako keby stíhateľný. A potom tá osoba nastupuje výkon väzby. My máme väčšinou tri výsluchy urobené v tom čase, ale treba vypočúvať svedkov, treba robiť všetky správy, treba robiť znalecké posudky. Nie je nevyhnutne s nimi? Nie je nevyhnutne s nimi, ale tie úkony sa robia aj v týchto kauzách, ktoré boli kritizované, že oni nie sú vypočúvaní. Ja som si na to nehal urobiť prehľad, tak som dostal zoznamy úkonov, ktoré boli urobené, počty úkonov, ktoré boli urobené. Tie úkony sa robia. Dneska je to možno trochu komplikované, lebo máme COVID krízu, ale reálne tie úkony aj tak v týchto kauzách, ktoré sú väzobné, robíme. A my sme si veľmi vedomí toho, že ak nebudeme mať plynulosť vyšetrovania, tak ten súd, súdca, ktorý bude posudzovať dôvody väzby, toto vyhodnotia. Nie raz sa to stalo, že povedal, že v spise neboli vykonané výsluchy alebo nejaké úkony v nejakej lehote a tým pádom on nevidí dôvodnosť ďalej tej väzby. Čiže my si toto veľmi uvedomujeme, ale aj v našom záujme, aby sme tie vyšetrovania končili plynule, lebo tie lehoty väzieb sú nastavené podľa typu trestných činov a pre nás je jednoduchšie, čím skôr spis skončíme, pošleme na súd, tým je tá situácia lepšia, lebo tých spisov je veľmi veľa a nám sa odbremení, ak spis ide do súdneho konania. Posledná pochybnosť, tá spočíva v takom pocite, že keďže tých zaistení a zadržaní je už tak veľa a idú tak vysoko, za ten krátky čas, ešte ani nie roka od volieb a ešte oveľa menej, čo ste vo funkciách, tak tá pochybnosť často je taká, že počkaj, že oni možno majú aj dobrú snahu, ale že nepreháňajú to, že nie je to také, že už zoberú hocikoho do väzby len tak, aby to dobre vyzeralo alebo niečo také, lebo s tým je potom spojená tá dôvodná obava, že však ale to na to raz príde, na to sa raz príde a obráti sa to proti vám, ale aj proti tej zmene celkovej. Tak ako by ste takýmto ľuďom odpovedali? No presne je to o tom, že ako by sme urobili len na oko, že sme aktívni a robíme väzby, okrem toho, že to posudzuje prokurátor aj ten sudca, ktorý v týchto veciach vidíte, že tie výsluchy tam trvajú hodiny, že tam sú 7 hodinové výsluchy týchto osôb, tak ten dopad by bol, keby sme urobili nedôvodné konanie, tak ten dopad by bol taký, že strata dôveryhodnosti orgánov činných v trestnom konaní, myslím tým prokurátorov v tomto smere, ale aj súdov, ktoré rozhodujú, by bola viditeľná a jednoducho by sa to obrátilo proti nám. A ja môžem jednu vec akurát povedať, že ja som sa rozprával aj s vyšetrovateľmi, aj s prokurátormi. A všetky tie trestné konania, ktoré prebiehajú, sú opreté o sieť dôkazov. To nie je jeden nejaký svedok, kajúcnik, na základe ktorého sa rozhoduje o vznesení obvinenia o väzbe. Každý jeden dôkaz sa preveruje v súvislosti. Všetky sa potvrdzujú, či naozaj ten dôkaz má aj oporu inde, priamu, nepriamu. A aj svedecky to nie, ani v jednom prípade to nie je svedecky na jednej osobe. Vždy sa to prekrýva ďalšími a ďalšími dôkazmi. K tomu sa robia výpisy, k tomu sa robia, ak boli nejaké telefonické nahrávky. To všetko sa porovnáva, či toto sedí. My ako vyšetrovateľi, ja teraz sa cítim ako vyšetrovateľ, musíme mať tú dôkaznú situáciu jasnú, pretože v opačnom prípade platí zase pravidlo na súde, že v pochybnostiach prospech páchateľa a tam by sme sa dostali do oslobodzovania, do oslobodzujúce rozsudky. Predstava, že niekto bol 2 roky vo väzbe a potom ho oslobodíme, lebo nemáme dosť dôkazov, je dosť taká absurdná. Niekedy sa stane, že ten súd, sme to videli v tých prípadoch k vražde Jána Kuciaka, videli sme, že tých dôkazov pre aj proti tam ten súd zvažoval, rozhodol, uvidíme rozhodnutia nadriadených súdov. Aj tí sudcovia to vyhodnocujú veľmi citlivo, ktorý dôkaz
zoberú ako, ako významný, akú mu dajú váhu tomu dôkazu a ako ho budú prepisovať do rozsudkov. My toto musíme veľmi opatrne riešiť. Ja len dodám k tomu, absolútne súhlasím a len dodám, že som presvedčený, že tí vyšetrovateľia sú veľkí profesionáli, ktorí jednoducho by nedopustili to, aby to bolo nejakým spôsobom len tak, jak ste povedali, že teraz poďme niečo ukázať na oko, určite nie. A ja aj, už som to spomenul niekoľkokrát, aj na základe vlastnej skúsenosti podhodených dôkazov a neviem čo, ja by som bol prvý, ktorý by som nikdy takéto konanie v žiadnom prípade nepodporoval a to žiadnym spôsobom. Tak, ste ministrom vnútra necelý rok. Ste novým policajným prezidentom necelý týždeň. Strašné očakávania veľké sú spojené s touto vládou zmeny. Mnohé z nich sú už aj pokazené, aj vinou covidu, aj vinou konania všelijakého. Ale v tejto oblasti, v tejto vašej oblasti je stále ešte veľká dôvera v to, že sa to môže podariť. A teraz ale je otázka, že čo sa vlastne má podariť za tie 4 roky? Keď budete ministrom vnútra 4 roky a budeme blízko voľbám, čo je ten váš cieľ? Čo je to, že malo to zmysel, že som bol minister vnútra? Ja som to povedal už aj na začiatku, keď som do funkcie išiel a pýtali sa ma, že teda čo je cieľom vo funkcii ministra vnútra. Mojím cieľom je, aby naozaj po tých 4 rokoch, a ja verím tomu, že to tie 4 roky budú, bude dôveryhodnosť policajný zbor niekde inde, ako bola doposiaľ. Že ľudia budú mnívať aj mnohé procesy, ktoré, a napriek tomu, že chápem ich aj z minulosti, že veľa vecí sa komunikovalo a veľa vecí proste naozaj nebolo správnych a dobrých v tom policajnom zbore, to sa ukazuje aj teraz. A ja verím, že po tých 4 rokoch budú mať ľudia úplne dôveru niekde inde a budú mať aj to vnímanie policajného zboru a ministerstva vnútra ako takého a či všetkých činností, ktoré ministerstvo vnútra vykonáva v inom svetle a oveľa pozitívnejšom, ako tomu bolo doposiaľ. No len ťažkosť toho je v tom, že síce voľby prešli a nejaké zmeny vo vedúcich funkciách sa udiali, ale z tých koľko? 20 tisíc ľudí? Alebo koľko 22,5 tisíc. 22,5 tisíc sa nevymení ani len 5%. No. Že pracujete s tými istými ľuďmi a chcete dosiahnuť diametrálne iné výsledky? Aj nie. Aj samozrejme, že tak, aj už to bolo spomenuté, tie procesy prebiehajú vo vnútri policajného zboru, aj napriek tomu, že nie všetky sú absolútne viditeľné hneď na druhý deň. Ale aj preto to bolo, keď ste sa pýtali, prečo som sa rozhodol, tak ako som sa rozhodol, aj toto bola jedna z vecí, kedy jednoducho ja to vnímam, že aj tú reformu, ktorú máme pripravenú, aj ju chceme spustiť, aj chceme začať práve tou reformou niektoré ďalšie procesy, ktoré práve sú potrebné k tomu, aby sme išli v tom očistnom procese v rámci policajného zboru trošku ďalej. No a toto je samozrejme cieľom. Ja si uvedomujem veľmi dobre, že ľudia to vnímajú v regiónoch, že ľudia vnímajú, že aj na funkciách policajných sú ľudia, a nechcem teraz dehonestovať žiadného neprávom, ale áno, uvedomujem si, pretože získavam informácie aj z regiónov a uvedomujem si, že je to veľmi dôležitá vec, aby sa ten proces tej kvázi zmeny neodohrával len v Bratislave a len na ministerstve alebo na policajnom prezidiu, ale aby sa prostredníctvom tých zmien, ktoré sme začali a odštartovali, sa to začalo postupne meniť aj na tej regionálnej úrovni. Len jedna veta, ale viete, čo sa pýtam, že ak tých 20 tisíc policajtov, 30 tisíc, neviem koľko, ale dobre, niekoľko tisíc alebo niekoľko stoviek tých vedúcich, umožnili unesenie štátu, lebo bez nich by sa to nedalo. No tak ale ako chcete s nimi ten štát vrátiť? No ak sú tam takí, ktorí to umožnili a my na to prídeme, pretože sú tam, a ste to povedali, aj v rámci policie medzi tými 22 tisíc policajtami je veľmi veľa šikovných, čestných, poctivých policajtov a my chceme stavať na tých. Čiže ak jednoducho to postupne začneme meniť a začneme pracovať s tými,
ktorí sú naozaj, asi to zaslúžia, sú poctiví, čestní a slušní, tak ja verím tomu, že sa to podarí. Treba si povedať, že ten vnútorný okruh nebol taký široký, že v tých 22,5 tisíc policajtov, ktorých tam dneska máme, vieme povedať, koľko percent je prehnitých a je problémových a treba to vyhádzať a vyčistiť. Ten vnútorný okruh bol úzky, pretože tento typ trestnej činnosti, ktorá tu prebiehala, naozaj nejde do šírky. To sa dialo v veľmi vymedzenom okruhu. Ak teda, a absolútne podpísam to, čo povedal pán minister, kam sa chceme dopracovať. Ja by som k tomu možno pridal ešte to, že ja si viem predstaviť to, čo som videl vonku. Že keď mám problém a som na ulici a chcem nájsť nejakú adresu alebo hľadám niečo a neviem to nájsť, tak idem za policajtom, ktorý tam stojí. U nás sú tí policajti vnímaní, že ježiš, že tam policajt dáva pozor, lebo nám dajú pokutu. My musíme zmeniť myslenie vo vnútri, ale aj vonku. A druhú rovinu, ktorú by som chcel povedať, že nie len vnímanie a nie len ten prejav na vonok, aj vo vnútri policajného zboru potrebujem mať ľudí, ktorí budú pociťovať tú svoju službu ako celoživotné poslanie. To znamená, že oni nastúpia, budú vedieť, za čo sú tam, budú poznať podmienky, budú vedieť, čo sa od nich vyžaduje. Nebudú sa im meniť tie pravidlá behu. Dneska ja využijem túto chvíľu aj na to, aby som povedal, a my to diskutujeme aj s pánom ministrom, aj s premiérom, aj s ministrom financií. Zase ide vlna, zase sa rozširuje, že sa ide meniť sociálny zákon. Policajti sú vystrašení. A oni musia vedieť, že keď budú plniť pravidlá, o ktorých sme hovorili, a budú pomáhať a chrániť, tak nebudú predmetom toho, že každé 3-4 roky oni budeme rozprávať, čo im zoberieme a či majú dôchodky alebo niečo. A budeme ich stavať do pozície ako keby takých využívačov systému. Proste policia, ak nebudeme mať policiu schopnú a fungujúcu, tak ten štát na to doplatí. Každý štát potrebuje mať funkčný policajný zbor. A ja by som veľmi rád sa dopracoval po nejakých 4 rokoch, že si povieme, že áno, posúvame sa, nikdy nebudeme ideálni. Posunuli sme sa v tej kvalite toho policajného zboru. Odrazom bude tá dôveryhodnosť, o ktorej hovoril pán minister. Chceme ju merať. Meria ju dneska Eurobarometer. Budeme vidieť, ako sa to vníma. Bude to ťažké aj z pohľadu toho, že tých kauz je veľa a tí ľudia sa pozerajú na nás nejakým spôsobom. Ale ja verím, že aj to zafunguje aj opačne, že sme schopní očisťovať dovnútra ten policajný zbor a že tá dôveryhodnosť bude stúpať. A ja ešte veľmi krátke doplnenie. Ja myslím, že už tie prvé také lastovičky je vidieť a ja to aj vnímam sám, aj na základe tých reakcií. My sme zaviedli aj krátko po mojom nástupe, len trošku nám to ten COVID teraz ťažuje, že sme začali organizovať také nie, že vedia všetci, že minister príde, ale skôr také, že nikto nevie a prídeme a s policajtami z výkonu naozaj, aby som sa dozvedel tie reálne problémy, ktoré tam sú. A ja to vnímam, tú zmenu od začiatku teraz, aj na tých odkazoch, aj na tom vnímaní mnohých policajtov, že už vidia, že napriek covidu, a to úprimne hovorím, že nám to zobralo 95% práce, času teda, napriek tomu, že sa podarili už veci, ktoré sa roky záhadne nedarili. A tí policajti, myslím, že to sami vnímajú, že veľa vecí jednoducho sa, keď budeme chcieť, tak budeme vedieť spraviť. A ja to vždy im aj hovorím, že toto nie je o ministrovi, to nie je ani o policajnom prezidentovi, ale to je o všetkých, ktorí sú v rámci toho policajného zboru a či teda aj oni budú chcieť, aby sa tie veci zmenili. A ja musím aj pochváliť policajtov, lebo ten COVID, napriek tomu, že je to hrozná pliaga, naozaj postihol veľmi veľa ľudí, ale jedna z tých vecí, ktorú aj ukázal, že aj tí policajti, ktorí boli a hasiči, záchranári, ktorí boli naozaj v tej prvej línii, že aj tí ľudia ich vnímali. Máme úžasné skúsenosti, keď policajti kočikovali, keď sa ľudia boli dať treba zotestovať alebo naozaj potrebovali nejakú pomoc, že tí policajti boli vnímaní častokrát ako tí, za ktorými môžu tí ľudia prísť a oni im naozaj pomohli tak, ako by to malo byť. Ale toto je, uvedomujem si, že veľa bolo prípadov aj minulosti negatívnych, kedy občania mali takú negatívnu skúsenosť, že prišli niekde na či okres obvod alebo kdekoľvek na tú radovňu a nevždy samozrejme odišli spokojní a toto bude tým cieľom, aby naozaj ľudia videli, že ten policajný zbor sa postupne zmení. Roman Mikulec a Peter Kovažík, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Ešte jedna vec. Ja som tak rozmýšľal, že keď sledujem tie správy denné, v posledných týždňoch najmä, aj ten je zaistený, aj ten je obvinený a ide to až tak vysoko, tak som že tak na toto treba odvahu, ktorá ale patrí k výbave k policajného prezidenta, ministra vnútra a vyšetrovateľov a prokurátorov.
A súčasne tak som rozmýšľal o tej odvrátenej strane toho, že a nemajú oni aj obavy, že jak toto dopadne? Keď ste tu, tak sa vás opýtam, nemáte obavy? Tie obavy sú vždy, sú spojené s tým. Myslím, že ten, tak, ak existuje odvaha niečo urobiť, tak a priori by mala existovať aj obava. A myslím si, že to je správne, ak je to vyvážené. Samozrejme, že aj tie obavy sú. A ja nie som len minister vnútra, ale som aj občan Slovenskej republiky. A ako občan som zažil a chcem, som zažil niečo, čo by som nechcel, aby nikto ďalší zažil. A ja preto urobím všetko, aby to tak nebolo. A tiež mám aj predstavu, že budem žiť v krajine, kde naozaj budem rád a budem chcieť, aby som teda v tej krajine aj naďalej žil. Ja pociťujem obrovskú zodpovednosť, naozaj obrovskú pred tými vecami, ktoré nás čakajú. A aj zodpovednosť za to, že si uvedomujem, že ten policajný zbor musíme posunúť dopredu a že chceme rádovo sa o pár rokov rozprávať, že sa to tam posúva. Ja som prijal a túto funkciu a aj som sa rozhodol do toho ísť, aby som toto nastavoval. Ja už nemám ambíciu nejakým si spôsobom si robiť ekonomické zázemie. Pre mňa toto už nemá nejaký význam z pohľadu počtov odkrútených rokov, ktoré mám. Ale skutočne cítim veľkú ťarchu pred tým, aby som si tu raz sadol za 2-3 roky, keď budete chcieť a budeme sa chcieť o tom rozprávať, aby som vám vedel odpovedať, že toto sme zmenili. Takto sa ináč ľudia dneska pozerajú. Takto vyzerá dôveryhodnosť policajného zboru. A to je pre mňa alfa omega, ktorá ma ťaží a ktorá ma zväzuje. Preto som aj povedal, že veľa bude záležať nielen na nás, ale aj na ľuďoch. A preto som aj požiadal o to, že dajte nám čas. A ja budem veľmi rád, keď za tú určitú dobu znova si tu možno budeme vedieť sadnúť. A samozrejme, príjmem kritiku. Ja som sa kritiky, konštruktívnej kritiky nikdy nebal. Takže ak spravíme niečo zlé, áno, nie sme za to zodpovednosť a aj kritiku, ale ja verím v to, že keď bude tá doba a pôjde postupne, že sa budeme vedieť baviť o veľa dobrých vecí, ktoré sa v policajnom zbore podaria urobiť. Budem rád, keď sa tu znova takto stretneme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Diskusie Pod lampou existujú iba vďaka vašej podpore. Ak považujete program Pod lampou za zmysluplný, pomôže nám už 1 euro za diskusiu. Vopred vám veľmi ďakujeme.